Evanjelium podľa Lukáša. Kapitola 1. Hoci sa už viacerí pokúšali vyrozprávať rad radom udalosti, ktoré sa u nás stali, ako nám to podali tí, ktorí boli od začiatku očitými svedkami a služobníkmi slova, predsa som aj ja uznal za dobré dôkladne a sústavne prebádať všetko od začiatku a napísať ti vznešený Teofil, aby si spoľahlivo spoznal, čo ťa učili. Za dní judského kráľa Herodesa žil istý kňaz menom Zachariáš, Zabijášovej kňazskej triedy. Jeho manželka bola z Áronových dcér a volala sa Alžbeta. Obaja boli spravodliví pred Bohom, bezúhonne si počínali podľa Pánových príkazov a ustanovení. Nemali však deti, lebo Alžbeta bola neplodná a obaja boli už v pokročilom veku. Raz keď Zachariáš konal pred Bohom kňazskú službu, podľa poriadku svojej triedy, pripadol na neho los podľa obyčaje kňazskej služby, aby vošiel do Pánovho chrámu a zapálil kadidlo. Počas kadidlovej obety celé množstvo ľudu sa modlilo vonku. Zachariášovi sa ukázal anjel Pánov, ktorý stál po pravej strane kadidlového oltára. Pri pohľade na ne sa Zachariáš prelakol a pojala ho hrôza. Ale anjel mu povedal: Neboj sa, Zachariáš, tvoja prosba bola vypočutá. Tvoja manželka Alžbeta ti porodí syna a dáš mu meno Ján. Bude ti na radosť a plesanie. Všetci sa budú tešiť z jeho narodenia. Veď bude veľký pred Pánom. Nebude piť víno ani opojné nápoje a bude plný Ducha Svätého už v matkinom lone. Mnohých z izraelských synov obráti k Pánovi ich Bohu. On sám pôjde pred ním v Eliášovom duchu a v jeho sile, aby obrátil srdcia otcov k deťom, neposlušných k rozumu i spravodlivosti, a aby tak pripravil Pánovi dokonalý ľud. Zachariáš povedal anielovi: Podľa čoho to poznám? Veď ja som starec a moja manželka je v pokročilom veku. Aniel mu odvetil: Ja som Gabriel, ktorý stojí pred Bohom a má poslanie prehovoriť s tebou i odovzdať ti túto radostnú zvesť. Hľa, onemieš a nebudeš schopný prehovoriť až do dňa, keď sa to stane, lebo si neuveril mojim slovám, ktoré sa splnia vo svojom čase. Ľud čakal na Zachariáša a divil sa, že sa tak dlho zdržiava v chráme. Keď však vyšiel, nebol už schopný k ním prehovoriť. A tak spoznali, že mal v chráme videnie. Naznačoval im len posunkami, lebo bol nemý. Len čo sa skončili dni jeho kňazskej služby, odišiel domov. Po týchto dňoch jeho manželka Alžbeta počala. A skrývala sa s tým 5 mesiacov. Hovorila toto: To mi učinil Pán v dňoch, keď milostivo zhliadol, aby ma zbavil hanby pred ľuďmi. V 6. mesiaci poslal Boh anjela Gabriela do galilejského mesta Nazareta k panne zasnúbenej mužovi menom Jozef z domu Dávidovho. Meno panny bolo Mária. Keď vošiel k nej, povedal: Raduj sa, naplnená milosťou. Pán s tebou. Ona sa zarazila nad jeho rečou a rozmýšľala, čo tento pozdrav znamená. Anjel pokračoval: Neboj sa, Mária. Našla si milosť u Boha. Hľa, počneš, porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On sa bude volať synom Najvyššieho a Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida. Bude kráľovať nad Jákobovým domom naveky a jeho kráľovstvu nebude konca. Mária však odvetila anielovi: Ako sa to stane? Veď ja nepoznám muža. Anjel jej odpovedal: Duch Svätý zostúpi na teba a zatvoní ťa moc Najvyššieho, preto to sväté, čo sa narodí z teba, bude sa volať Božím synom. Pozri, tvoja príbuzná Alžbeta, ktorú považovali za neplodnú, tiež počala vo svojej starobe syna a je už v 6. mesiaci, aj keď o nej hovorili, že je neplodná, lebo u Boha nič nie je nemožné. Na to Mária odpovedala:
Som pánova služobnica, nech sa mi stane podľa tvojho slova. A anjel od nej odišiel. V tých dňoch vstala Mária a hneď sa vydala do hornatého kraja, do judského mesta. Vošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Keď Alžbeta počula Máriin pozdrav, pohlo sa dieťa v jej lone a Duch Svätý naplnil Alžbetu. I zvolala hlasno. Požehnaná medzi ženami a požehnaný plod tvojho života. Ale ako to, že matka môjho pána prichádza ku mne? Hľa, len čo mi v ušiach zaznel tvoj pozdrav, od radosti sa pohlo dieťa v mojom živote. Blahoslavená, ktorá uverila, lebo splní sa, čo jej oznámil pán. Vtedy prehovorila Mária. Velebí moja duša pána a môj duch zajasal v Bohu mojom spasiteľovi, že zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Odteraz mi budú blahorečiť všetky pokolenia, pretože urobil so mnou veľké veci ten, ktorý je mocný a ktorého meno je sveté. Lebo jeho milosrdenstvo je od pokolenia do pokolenia s tými, čo sa ho boja. Svojím pokynom prejavil silu. Rozohnal namyslených, čo sa povyšovali zmýšľaním srdca. Mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nasýtil dobrotami a boháčov poslal na prázdno. Ujal sa Izraela, svojho služobníka, lebo pamätá na milosrdenstvo. Takto odkázal našim otcom, Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Mária zostala s Alžbetou asi 3 mesiace a potom sa vrátila domov. Alžbete nadišiel čas pôrodu i porodila syna. Keď jej známi a príbuzní počuli, že ju pán obdaroval milosrdenstvom, radovali sa s ňou. Na 8. deň prišli obrezať dieťa a chceli ho nazvať otcovým menom Zachariáš. Ale matka povedala: Nie, bude sa volať Ján. Oni na to: Veď nemáš v rodine nikoho, kto by sa tak volal. Obrátili sa na jeho otca, ako ho chce pomenovať. On požiadal o tabuľku a napísal: Jeho meno je Ján. Všetci sa tomu divili. Hneď sa mu otvorili ústa, rozviazal jazyk i prehovoril a velebil Boha. Vtedy sa zmocnil všetkých susedov strach a po celom hornatom kraji judskom sa rozprávalo o týchto udalostiach. Všetci, čo to počuli, kládli si otázku. Čím len bude tento chlapček? Veď ruka pánova bola s ním. Jeho otec Zachariáš, naplnený Duchom Svätým, prorokoval takto. Požehnaný pán Boh Izraela, lebo sa zmiloval a vykúpil svoj ľud. Vzbudil v nás nádej na spasenie v dome svojho služobníka Dávida, ako oddávna hovoril ústami svojich prorokov o záchrane od našich nepriateľov a z rúk všetkých, čo nás nenávidia. Tak sa zľutoval nad našimi otcami, spomenúc si na svoju svätú zmluvu, na prísahu, ktorou sa bol zaviazal Abrahámovi, nášmu otcovi, že nám po vyslobodení z ruky nepriateľov umožní slúžiť mu bez strachu, v svetosti a v spravodlivosti pred jeho tvárou po všetky naše dni. A ty, chlapček, budeš sa volať prorokom Najvyššieho, lebo pôjdeš pred pánom pripraviť mu cesty, aby si dožičil jeho ľudu poznať spásu v odpúšťaní hriechov pre hlboké zľutovanie a milosrdenstvo nášho Boha. V ňom nás navštívi prichádzajúci z výsosti, aby posvietil tým, čo sedia v tme a v tvôni smrti, a aby naše kroky upriamil na cestu pokoja. Chlapček rástol a mocnil na duchu. Žil na púšti až do dňa, keď verejne vystúpil pred Izraelom. Kapitola 2. V tých dňoch cisár Augustus vydal nariadenie vykonať súpis ľudu na celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď v Sýrii vládol Kyrenios. A všetci sa šli dať zapísať, každý do svojho mesta.
vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazareta do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem a je v Judsku, lebo pochádzal z domu a rodu kmeňa Dávidovho, aby sa zapísal so svojou snúbenicou Máriou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým sa tam zdržiavali, nadišiel čas jej pôrodu a porodila svojho prvorodeného syna. Zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo v útulku pre nich nebolo miesta. Neďaleko boli pastieri na obnôcke, ktorí v noci strážili svoje stádo. Zastal pri nich anjel Pánov a ožiarila ich sláva Pánova. Zmocnil sa ich veľký strach, ale anjel im povedal: Nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude radosťou pre všetkých ľudí. Lebo v Dávidovom meste sa vám dnes narodil Spasiteľ, Kristus Pán. Toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. A hneď za anjelom sa zjavilo množstvo nebeských zástupov, ktoré chválili Boha a volali: Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Len čo sa anjeli vrátili do neba, pastieri sa rozhodli: Poďme teda do Betlehema a pozrime sa, čo sa tam stalo, čo nám oznámil Pán. Poponáhľali sa a našli Máriu, Jozefa a dieťatko uložené v jasliach. Keď to uvideli, rozprávali, čo im bolo povedané o tomto dieťati. Všetci, čo to počuli, divili sa tomu, čo im rozprávali pastieri. Ale Mária si všetky tieto slová zachovala v srdci a premýšľala o nich. Pastieri sa potom vrátili, oslavovali a velebili Boha za všetko, čo počuli a videli, ako im bolo povedané. Keď uplynulo 8 dní a bolo ho treba obrezať, dali mu meno Ježiš, ktorým ho anjel nazval skôr, ako bol počatý v matkinom lone. Keď uplynuli dni ich očisťovania podľa Mojžišovho zákona, odniesli ho do Jeruzalema, aby ho predstavili Pánovi, lebo Pánov zákon predpisuje, že každý mužský potomok, ktorý otvára život matky, má byť zasvetený Pánovi. A aby obetovali pár hrdličiek alebo dva holúbky, ako káže Pánov zákon. V Jeruzaleme žil vtedy človek menom Simeon. Bol to človek spravodlivý a bohabojný. Očakával potešenie Izraela a Duch Svätý bol nad ním. Duch Svätý mu zjavil, že nezomrie, kým neuvidí Pánovho Mesiáša. Z vnuknutia ducha prišiel do chrámu. A keď rodičia prinášali dieťa Ježiša, aby pri ňom splnili, čo bolo zvykom podľa zákona, vzal si dieťa aj on do náručia a velebil Boha slovami: Teraz prepúšťaš v pokoji svojho služobníka, Pane, podľa svojho slova, lebo moje oči videli tvoju spásu, ktorú si pripravil pred tvárou všetkých národov, svetlo na zjavenie pohanov a slávu Izraela, tvojho ľudu. Jeho otec i matka boli prekvapení slovami, ktoré o ňom počuli. Simeon ich požehnal a jeho matke Márii povedal: Hľa, tento je určený mnohým v Izraeli na pád a na povstanie je na znamenie, ktorému budú odporovať. A tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo najavo zmýšľanie mnohých srdc. Vtedy žila aj prorokyňa Anna, dcéra Fanuelova, Zaserovho kmeňa. Bola už v pokročilom veku. Keď sa vydala, žila s mužom 7 rokov a potom do 84 rokov ako vdova. Neodchádzala z chrámu, vodne v noci slúžila Bohu pôstom a modlitbami. Práve v tej chvíli prišla aj ona, velebila Boha a rozprávala o dieťati všetkým, čo očakávali vykúpenie Jeruzalema. Keď vykonali všetko podľa Pánovho zákona, vrátili sa do Galilei, do svojho mesta Nazareta. Chlapček rástol a mocnel, plný múdrosti, a Božia milosť bola nad ním. Jeho rodičia každoročne putovali do Jeruzalema na veľkonočné sviatky. Keď mal 12 rokov, tiež sa tam na sviatky vybrali, ako bolo zvykom. Keď sa po Veľkej noci vracali domov, chlapec Ježiš zostal v Jeruzaleme
a jeho rodičia o tom nevedeli. Keďže sa domnievali, že je niekde v sprievode, prešli deň cesty, potom ho hľadali medzi príbuznými a známymi. Keď ho nenašli, vrátili sa do Jeruzalema a hľadali ho tam. Po troch dňoch ho našli v chráme, ako sedí medzi učiteľmi, počúva ich a vypituje sa. Všetci, čo ho počúvali, boli ohromení jeho rozumnosťou a odpovediami. Keď ho zbadali, strpli od údivu a jeho matka mu povedala: Dieťa moje, čo si nám to urobil? Pozri, tvoj otec a ja sme ťa s úzkosťou hľadali. On im odpovedal: Ako to, že ste ma hľadali? Či ste nevedeli, že sa mám zaoberať tým, čo patrí môjmu otcovi? Ale oni tento výrok nepochopili. Vrátil sa s nimi, prišiel do Nazareta a poslúchal ich. Jeho matka však uchovávala všetky jeho slová vo svojom srdci. A Ježiš napredoval v múdrosti, veku a obľúbe u Boha i u ľudí. Kapitola 3. V 15. roku vlády cisára Tiberia, keď Ponský Pilát spravoval Judeu, Herodes bol tetrarchom v Galilei, jeho brat Filip tetrarchom na území Itureji a Trachonitidy a Lizaniáš bol tetrarchom v Abiléne, za veľkňaza Annáša a Kajfáša zaznelo na púšti Božie slovo Jánovi, synovi Zachariášovmu. Chodil po celom okolí Jordánu a hlásal krst pokánia na odpustenie hriechov, ako je napísané v knihe proroka Izaiáša. Hlas volajúceho na púšti: Upravte cestu Pánovi, vyrovnajte mu chodníky. Každá jama nech sa vyplní, každý vrch a kopec nech sa zníži, čo je krivé, nech sa vyrovná, čo je hrboľaté, nech sa uhladí. A každý tvor uvidí Božiu spásu. Zástupom, ktoré prichádzali k nemu, aby ich pokrstil, povedal: Hadie plemeno! Kto vám ukázal, ako uniknúť pred prichádzajúcim hnevom? Prinášajte teda ovocie, primerané pokániu. A nezačínajte medzi sebou hovoriť: Otca máme Abraháma. Lebo hovorím vám, že Boh môže aj z týchto kameňov stvoriť Abrahámovi potomkov. Veď sekera je už priložená na koreň stromov. A tak každý strom, čo neprináša dobré ovocie, vytnú a hodia na oheň. Zástupy sa ho spýtali: Čo teda máme robiť? On im odpovedal: Kto má dvoje šiat, nech sa rozdelí s tým, čo nemá. A kto má dosť jedla, nech urobí podobne. Aj mýtnici prichádzali dať sa pokrstiť a vraveli mu: Učiteľ, čo máme robiť? On im odvetil: Nevymáhajte viac, ako vám patrí. Vojaci sa ho spýtali: A čo máme robiť my? Tým povedal: Nikoho netrýznite ani nevydierajte. Uspokojte sa so svojím žoldom. Ľud žil v očakávaní a všetci vo svojom srdci uvažovali o tom, či azda Ján nie je Kristus. Ale Ján všetkým odpovedal: Ja vás krstím vodou. Prichádza však mocnejší ako ja. A tomu nie som hoden ani remienok rozviazať na obuvi. On vás pokrstí Duchom Svätým a ohňom. V ruke má vejačku, aby preosial svoju mladbu a pšenicu zhromaždil do svojej sýpky. Plevy však spáli v neuhasiteľnom ohni. Ešte všeliako ináč povzbudzoval ľud a hlásal mu evanjelium. Keď však pokarhal tetrarchu Herodesa pre Herodiadu, manželku jeho brata, a pre všetko zlo, čo popáchal, Herodes dovršil všetko tým, že hodil Jána do väzenia. Keď sa všetok ľud dával krstiť a keď už bol pokrstený aj Ježiš, ktorý sa modlil, otvorilo sa nebo a Duch Svätý zostúpil na neho v podobe holubice. Z neba zaznel hlas: Ty si môj milovaný syn,
v tebe mám zaľúbenie. Keď Ježiš začal účinkovať, mal asi 30 rokov. Bol, ako sa nazdávali, synom Jozefa. Jeho predkami boli Heli, Matat, Lévi, Melchi, Janaj, Jozef, Matatiáš, Amos, Náum, Hesli, Nagge, Mahat, Matatiáš, Semein, Josech, Joda, Johanan, Resa, Zorobábel, Salatiel, Neri, Melchi, Adit, Kosam, Elmodam, Er, Jesus, Eliezer, Jorim, Matat, Lévi, Simeon, Júda, Jozef, Jonam, Eliakim, Melea, Mena, Matat, Nátan, Dávid, Jesej, Obed, Bós, Sala, Násón, Aminádab, Admin, Arni, Ezrom, Fáres, Júda, Jákob, Izák, Abraham, Tara, Náchor, Seruch, Ragau, Falek, Eber, Sala, Kainam, Arfaxat, Sem, Noach, Lámech, Matusala, Henoch, Jaret, Malelel, Kainam, Enos, Set, Adam. Ten bol od Boha. Kapitola 4. Ježiš sa vrátil od Jordánu plný Ducha Svätého. Duch ho vodil 40 dní po púšti a diabol ho pokúšal. Počas týchto dní nič nejedol, až celkom vyhladol. Vtedy mu diabol povedal: Ak si Boží syn, povedz tomuto kameňu, aby sa stal chlebom. Ježiš mu odpovedal: Je napísané, že človek nebude žiť iba z chleba. Potom ho diabol vyviedol na vysoký vrch, ukázal mu v okamihu všetky kráľovstvá sveta a povedal: Tebe dám všetku túto moc a slávu, lebo patrí mne, a dám ju tomu, komu chcem. Ak sa mi teda pokloníš, to všetko bude tvoje. Ježiš mu odpovedal: Je napísané, Pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať a len jemu budeš slúžiť. Potom ho zaviedol do Jeruzalema. Tam ho postavil na chrámové cimburie a hovoril mu: Ak si Boží syn, skúč utiaľ to. Veď je napísané, svojim anielom prikáže o tebe, aby ťa chránili. A oni ťa vezmú na ruky, aby si si neudrel nohu o kameň. Ježiš mu odpovedal: Je povedané, nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. Keď diabol ukončil celé pokúšanie, odišiel na čas od neho. Ježiš sa v sile Ducha Svätého vrátil do Galileji a zvesť o ňom sa rozšírila po celom okolí. Učil tam v ich synagógach a všetci ho oslavovali. Prešiel do Nazareta, kde bol vychovaný, a podľa zvyku vošiel v sobotu do synagógy. Keď vstal, aby čítal, podali mu knihu proroka Izaiáša. Rozvinul knihu na tom mieste, kde bolo napísané: Duch Pánov je nado mnou, lebo ma pomazal zvestovať chudobným evanjelium a uzdravovať skrúšených srdcom. Poslal ma oznámiť zajatým prepustenie, slepým vrátiť zrak, utláčaných prepustiť a vyhlásiť milostivý rok Pánov. Na to zvinul knihu, vrátil ju sluhovi a sadol si. Oči všetkých v synagóge sa upreli na neho. On pokračoval: Dnes sa splnilo písmo, ktoré ste práve počuli. Všetci mu prisviečali a obdivovali jeho láskavú reč, ktorá plynula z jeho úst, a hovorili si: Či to nie je Jozefov syn? A Ježiš im hovoril: Iste ste počuli toto príslovie: Lekár, uzdrav sám seba. Aj tu vo svojej otčine urob to, o čom sme počuli, že sa stalo v Kafarnaume. On však povedal: Amen. Hovorím vám, že nejaký prorok nie je vzácny vo svojej otčine. Pravdu vám hovorím. Začia z Eliáša, keď sa nebo na 3 roky a 6 mesiacov zavrelo,
a v celej krajine nastal veľký hlad, bolo v Izraeli mnoho vdov. Ale Eliáš nebol poslaný k žiadnej inej, iba k ovdovelej žene do sidónskej Sarepty. A začias proroka Elizea bolo v Izraeli mnoho malomocných. No nikto z nich nebol očistený, iba Náman zo Sýrie. Keď to počuli všetci v synagóge, vzblkli od hnevu. Vstali a hnali ho von z mesta. Vyviedli ho až na kraj vrchu, na ktorom bolo postavené ich mesto, aby ho odtiaľ zhodili. Ale on sa spomedzi nich vytratil a vzdialil sa. Potom zišiel do galilejského mesta Kafarnaum. Tam po sobotách vyučoval. Obdivovali ho a žasli nad jeho rečami, lebo v jeho slove bola moc. V synagóge bol raz človek posadnutý duchom nečistého démona, ktorý silným hlasom vykríkol. Čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký? Prišiel si nás zahubiť? Viem, kto si. Ten svätý Boží. Ježiš pohrozil démonovi. Mlč a vyjdi z neho. Démon hodil človeka medzi nich, potom z neho vyšiel, ale neublížil mu. Všetkých popadla hrôza a vraveli si medzi sebou. Čo je to za slovo, že takou mocou a silou rozkazuje nečistým duchom a tí vychádzajú? A zvesť o ňom sa rozšírila po celom tom kraji. Vstal, odišiel zo synagógy a vošiel do Šimonovho domu. Šimonova testina mala vysokú horúčku a prosili ho za ňu. Zastal nad ňou, pohrozil horúčke a tá prestala. I hneď vstala a posluhovala im. Pri západe slnka k nemu všetci privádzali chorých, ktorí trpeli rozličnými neduhmi. Na každého z nich kládol ruky a uzdravoval ich. Z mnohých vychádzali démoni, ktorí kričali: Ty si syn Boží! Ale on im pohrozil a nedovolil im hovoriť, že on je Kristus. Keď sa rozhodnilo, vyšiel von a utiahol sa na osamelé miesto. Zástupy ho hľadali. Prišli až k nemu a zdržiavali ho, aby od nich neodchádzal. No on im odvetil: Aj iným mestám musím hlásať kráľovstvo Božie, lebo na to som poslaný. A kázal po synagógach v Júdsku. Kapitola 5. Raz, keď stál pri Genezareckom jazere, tlačil sa k nemu zástup, aby počúval Božie slovo. Vtedy uvidel pri brehu stáť dve loďky. Rybári z nich vystúpili a prali si siete. Ježiš vstúpil do jednej loďky, ktorá patrila Šimonovi, a požiadal ho, aby trochu odrazil od brehu. Potom si sadol a z loďky učil zástupy. Keď dokončil, povedal Šimonovi: Zatiahni na hlbinu a spuste siete na lov. Šimon mu odpovedal: Učiteľ, celú noc sme sa namáhali a nič sme nechytili. Ale na tvoje slovo spustíme siete. Len čo tak urobili, chytili veľké množstvo rýb, až sa im trhali siete. I zakývali na spoločníkov z druhej loďky, aby im prišli pomôcť. Tí prišli a naplnili obe loďky tak, že sa až ponárali. Keď to videl Šimon Peter, padol Ježišovi k nohám a povedal: Pane, odíď odo mňa, lebo som hriešný človek. Lebo jeho aj ostatných sa zmocnila hrôza nad úlovkom rýb. Zhrozili sa aj Jakub a Ján, Zebedejovi synovia, ktorí boli Šimonovými spoločníkmi. Na to povedal Ježiš Šimonovi: Neboj sa, odteraz budeš loviť ľudí. Keď loďky prirazili k brehu, zanechali všetko a šli za ním. Keď bol Ježiš v ktoromsi meste, objavil sa pred ním človek s pokročilým malomocenstvom. Len čo zazrel Ježiša, padol na tvár a prosil ho: Pane, ak chceš, môžeš ma očistiť. On vystrel ruku, dotkol sa ho a povedal: Chcem, buď čistý. A malomocenstvo z neho ihneď zmizlo. Prikázal mu, aby nikomu o tom nehovoril. A ďalej mu vravel: Choď, ukáž sa kňazovi. Ako dôkaz prines obeť za svoje očistenie tak, ako to nariadil Mojžiš, na svedectvo pre nich. Chýr o ňom sa šíril viac a viac.
Schádzali sa celé zástupy, aby ho počúvali a dali sa uzdraviť zo svojich neduhov. On sa však utiahol do samoty a tam sa modlil. Istého dňa, keď Ježiš učil, sedeli okolo neho farizeji a zákonníci, ktorí sa poschádzali zo všetkých galilejských a judských dedín i z Jeruzalema. A moc Pánova bola s ním, aby ich uzdravoval. V tom práve muži prinášali na nosidlách porazeného a pokúšali sa ho vniesť a položiť pred neho. Keď pre zástup nenašli priechod, kadiaľ by ho vniesli, vystúpili na strechu a otvorom cez hlinenú povalu ho aj s nosidlami spustili priamo pred Ježiša. Keď videl ich vieru, povedal: Človeče, odpúšťajú sa ti hriechy. Zákonníci i farizeji začali uvažovať a hovorili si: Kto je to, že sa takto múha? Kto môže odpustiť hriechy, ak len nie sám Boh? Ale Ježiš poznal ich myšlienky a povedal im: Čo to vymýšľate vo svojich srdciach? Čo je ľahšie povedať? Odpúšťajú sa ti hriechy? Alebo povedať: Vstaň a choď? Avšak aby ste vedeli, že syn človeka má na zemi moc odpúšťať hriechy, povedal porazenému: Hovorím ti, vstaň, vezmi si lôžko a choď domov. A ten sa pred nimi postavil na nohy, vzal svoje lôžko a s velebením Boha odišiel domov. Všetkých sa zmocnil úžas a oslavovali Boha. A naplnení bázňou si hovorili: Dnes sme videli naozaj zázračné veci. Po týchto udalostiach vyšiel von a uzrel na mýtnici sedieť mýtnika menom Lévy a povedal mu: Poď za mnou. Lévy tam nechal všetko, vstal a šiel za ním. Lévy mu vo svojom dome pripravil veľkú hostinu. Bol tam veľký zástup mýtnikov a iných, ktorí s nimi stolovali. Farizeji a zákonníci reptali a hovorili jeho učeníkom: Prečo jete a pijete s mýtnikmi a hriešnikmi? Ježiš im takto povedal: Lekára nepotrebujú zdraví, ale chorí. Neprišiel som zvať spravodlivých, ale hriešnikov, aby sa kajali. Oni mu na to povedali: Jánovi učeníci sa často postia i modlia a podobne aj učeníci farizejov, ale tí tvoji jedia a pijú. Ježiš im odvetil: Nemôžete žiadať, aby sa svadobní hostia postili, kým je ženich s nimi. No prídu dni, keď im vezmú ženicha a vtedy sa budú postiť. Povedal im aj podobenstvo: Nikto neodtrhne látku z nového odevu a neprišie ju na starý odev, lebo ináč by potrhal nový odev a nová záplata by na starý ani nepasovala. Ani nikto nenalieva mladé víno do starých mechov, lebo nové víno by mechy potrhalo. Samo by vytieklo a aj mechy by sa zničili. Mladé víno treba nalievať do nových mechov. A vôbec, kto sa už napil starého vína, nemá chuť na mladé, povie si: Staré je lepšie. Kapitola 6. V istú sobotu prechádzal Ježiš cez obilné pole. Jeho učeníci trhali klasy, rukami vymrvali zrno a jedli. Niektorí z farizejov proti tomu namietali: Prečo robíte v sobotu to, čo neslobodno? Ježiš im odpovedal: Či ste nečítali, čo urobil Dávid, keď bol hladný, on i jeho družina? Ako vošiel do Božieho domu, vzal a jedol predkladané chleby a dal z nich aj svojej družine, hoci ich nemal jesť nik, okrem kňazov. A dodal ešte: Syn človeka je pánom nad sobotou. V inú sobotu vošiel Ježiš do synagógy a vyučoval. Bol tam istý človek s vyschnutou pravou rukou. Zákonníci a farizeji striehli na Ježiša, či bude aj v sobotu uzdravovať. Hľadali, z čoho by ho mohli obžalovať. On vedel o ich zmýšľaní a napriek tomu povedal človeku s vyschnutou rukou: Vstaň a postav sa do stredu. On vstal a postavil sa. Ježiš im povedal:
Pýtam sa vás, slobodno v sobotu robiť dobre alebo zle? Možno v sobotu zachrániť život alebo ho zničiť? Poobzeral sa po všetkých a povedal onomu človeku: Vystri ruku. Keď tak urobil, ruka mu ozdravela. Zmocnila sa ich zlosť a radili sa, čo by Ježišovi spravili. V tých dňoch vyšiel na vrch modliť sa a celú noc zotrval v modlitbách k Bohu. Keď sa rozhodnilo, zavolal si svojich učeníkov, vybral z nich 12 a nazval ich apoštolmi. Boli to Šimon, ktorého nazval Petrom, jeho brat Ondrej, Jakub a Ján, Filip a Bartolomej, Matúš, Tomáš, Jakub Alfejov, Šimon, ktorého volali Horlivec, Júda Jakubov a Judáš Iškariotský, ktorý sa stal zradcom. Keď s nimi zostúpil, zastal na rovine a s ním aj veľký zástup jeho učeníkov i veľké množstvo ľudu z celého Judska a Jeruzalema i z Týrského a Sidonského pobrežia. Prišli ho počúvať a dať sa uzdraviť zo svojich chorôb. Ozdraveli i tí, ktorí ich trápili nečistí duchovia. Ba všetok ten zástup sa ho usiloval dotknúť, lebo z neho vychádzala sila, ktorá všetkých uzdravovala. So zrakom upretým na svojich učeníkov povedal: Blahoslavení chudobní, lebo vaše je Božie kráľovstvo. Blahoslavení ste, ktorí teraz hladujete, lebo budete nasýtení. Blahoslavení ste, ktorí teraz plačete, lebo sa budete smiať. Blahoslavení ste, keď vás ľudia nenávidia a vylúčia spomedzi seba. Keď vás potupia a pre syna človeka odmietnú vaše meno ako zlé. V ten deň sa radujte a plesajte, lebo v nebi vás čaká veľká odmena. Veď to isté robili ich otcovia prorokom. Ale beda vám, boháčom, lebo vy máte svoje radosti už teraz. Beda vám, ktorí ste teraz nasýtení, lebo budete hladovať. Beda vám, ktorí sa teraz smejete, lebo budete plakať a bedákať. Beda vám, ak by vás všetci ľudia chválili, veď práve tak robili ich otcovia falošným prorokom. Ale hovorím vám, svojim poslucháčom, milujte svojich nepriateľov, robte dobre tým, ktorí vás nenávidia, žehnajte tým, ktorí vám zlorečia a modlite sa za tých, ktorí vás potupujú. Tomu, kto ťa udrie po líci, nastav aj druhé. A tomu, čo ti berie plášť, neodopri ani šaty. Každému, kto ťa prosí, daj a nevymáhaj od takého, čo ti niečo vzal. Ako chcete, aby ľudia robili vám, tak robte aj vy im. Keby ste milovali len tých, čo vás milujú, akúže odmenu by ste si zaslúžili? Veď aj hriešnici milujú tých, ktorí ich milujú. Veď keby ste robili dobre len tým, čo vám dobre robia, akú odmenu by ste si zaslúžili? Veď to isté robia aj hriešnici. Keby ste požičiavali tým, od ktorých očakávate, že vám to vrátia, akúže máte zásluhu? Aj hriešnici požičiavajú hriešnikom, aby to zase dostali späť. Ale milujte svojich nepriateľov, robte im dobre. Požičiavajte a nič za to nečakajte, tak bude vaša odmena hojná. Ba budete synmi Najvyššieho, lebo On je dobrý aj k nevďačným a zlým. Buďte milosrdní, ako je milosrdný aj váš Otec. Nesúďte a nebudete súdení. Neodsudzujte a nebudete odsúdení. Odpúšťajte a bude vám odpustené. Dávajte a bude dané aj vám. Mieru dobrú, natlačenú, natrasenú a vrchovatú vám dajú do lona. Akou mierou meriate, takou bude namerané vám. A povedal im aj prirovnanie. Môže viesť slepý slepého? Či nepadnú obaja do jamy? Žiak nie je nad učiteľa, ale každý, kto je vyučený, bude ako jeho učiteľ. Ako to, že vidíš triesočku v oku svojho brata a brvno vo svojom oku nezbadáš. Ako môžeš povedať svojmu bratovi: brat môj, dovoľ, nech ti vyberiem triesočku z tvojho oka,
a pritom sám nevidíš brvno vo svojom oku. Ty pokrytec, najprv vyhoď brvno zo svojho oka, až potom uvidíš, ako vybrať smietku z oka svojho brata. Taký strom, ktorý prináša plané ovocie, nie je dobrý. A nie je planý strom, čo prináša dobré ovocie. Každý strom treba poznávať po ovocí. Veď z trnia sa nenazbierajú figy, ani hrozno zo stružín. Dobrý človek vynáša dobro z dobrého pokladu srdca. A zlý človek vynáša zlo zo zlého srdca. Lebo jeho ústa hovoria to, čím je preplnené jeho srdce. Prečo ma oslovujete, pane, pane, a nerobíte to, čo vravím? Komu je podobný ten, kto prichádza ku mne, počúva moje slová a plní ich? Podobá sa človeku, ktorý staval dom. Kopal hlboko a základy položil na skale. Keď sa privalila povodeň a voda dosiahla až po dom, nemohla ním pohnúť, lebo bol pevne postavený. Ale kto moje slová počúva a neplní ich, podobá sa človeku, ktorý postavil dom na holej zemi, bez základov. Keď voda narazí na taký dom, zvalí sa a zostane z neho len veľké rumovisko. Kapitola 7. Keď skončil svoju reč k ľuďom, ktorí ho počúvali, vošiel do Kafarnauma. Tam sa stretol so stotníkom, ktorý mal sluhu. Stotník si svojho sluhu veľmi cenil, ale sluha bol chorý a takmer už umieral. Keď sa stotník dozvedel o Ježišovi, poslal k nemu niekoľkých židovských starších s prosbou, aby prišiel a zachránil mu sluhu. Tí prišli k Ježišovi a naliehavo ho prosili. Zaslúži si, aby si mu to urobil. Veď miluje náš národ a postavil nám synagógu. Ježiš išiel teda s nimi. Keď už bol nedaleko onoho domu, stotník poslal k nemu priateľov s odkazom. Pane, neunúvaj sa, lebo nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu. Nepovažoval som sa preto ani za hodného prísť k tebe. Ale povedz len slovo a môj služobník ozdravie. Veď ja som človek podriadený vrchnosti a mám pod sebou vojakov. Keď poviem jednému choď, tak ide, a druhému poď sem, tak príde. A svojmu sluhovi urob to, tak to urobí. Keď to Ježiš počul, prekvapil sa. Obrátil sa k ľuďom, ktorí išli za ním a povedal. Vravím vám, takú vieru som nenašiel ani v Izraeli. Keď sa poslovia vrátili domov, našli sluhu uzdraveného. Potom na druhý deň sa pobral do mesta menom Naim. Šli s ním jeho učeníci a zástup ľudí. Keď sa priblížil k mestskej bráne, práve vynášali mŕtvého. Bol to jediný syn matky, ktorá bola vdova. Sprevádzali ju početný zástup ľudí z mesta. Keď ju pán uzrel, prišlo mu jej ľúto i povedal jej: Nepláč. Potom pristúpil k máram a dotkol sa ich. Nosiči zastali a on riekol: Mládenec, hovorím ti, vstaň. Mŕtvy sa posadil a začal hovoriť. Ježiš ho odovzdal matke. Všetkých sa zmocnil strach. Oslavovali Boha. Veľký prorok povstal medzi nami a Boh navštívil svoj ľud. Táto zvesť sa o ňom rozniesla po celom Judsku a okolí. O tom všetkom priniesli Jánovi zvesť jeho učeníci. Ján poslal k pánovi dvoch svojich učeníkov s otázkou. Ty si ten, čo má prísť? Alebo máme čakať iného? Keď učeníci prišli k nemu, povedali. Ján Krstiteľ nás poslal k tebe opýtať sa, či si ty ten, ktorý má prísť? Alebo máme čakať na iného? On práve v tú hodinu mnohých uzdravil z neduhov, chorôb, z moci zlých duchov a mnohým slepým daroval zrak. Odpovedal im teda. Choďte, oznámte Jánovi, čo ste videli a počuli. Slepí vidia, chromí chodia, malomocní sa očisťujú, hluchí počujú,
mŕtvi vstávajú z mŕtvych a chudobným sa hlása evanjelium. Blahoslavený je ten, čo sa na mne nepohorší. Keď Jánovi poslovia odišli, Ježiš začal zástupom hovoriť o Jánovi. Čo chcete vidieť na púšti? Trstinu zmietanú vetrom? Alebo čo ste vyšli vidieť? Človeka oblečeného do jemných šiat? Veď takí, čo sa skvostne obliekajú a žijú v prepichu, bývajú v kráľovských palácoch. Čo teda chcete vidieť? Proroka? Veru, hovorím vám, ešte viac ako proroka. Veď o ňom je napísané: Hľa, posielam svojho posla pred tvojou tvárou a on pripraví cestu pred tebou. Hovorím vám, že medzi tými, ktorí sa narodili zo ženy, nie je nikto väčší ako Ján. No ten, kto je v Božom kráľovstve menší, je väčší ako on. A všetci, čo ho počúvali, dokonca aj colníci, uznali Božiu spravodlivosť, keď prijali Jánov krst. Ale farizeji a zákonníci odmietli Boží zámer, keď neprijali jeho krst. Ku komuže prirovnám ľudí tohto pokolenia? Komu sa podobajú? Sú ako deti, ktoré sedia na námestí a pokrikujú na seba: Pískali sme vám a netancovali ste. Nariekali sme a neplakali ste. Prišiel Ján Krstiteľ, ktorý nie je chlieb a nepije víno. A hovoríte o ňom, že je posadnutý zlým duchom. Prišiel syn človeka, ktorý je a pije, a hovoríte o ňom: Žráč a pijan, priateľ colníkov a hriešnikov. Ale múdrosť uznávajú za spravodlivú všetky jej deti. Jeden z farizejov ho pozval k stolu. Vošiel teda do farizejovho domu a sadol si. V tom meste žila nejaká hriešnica. Keď sa dozvedela, že stoluje v dome farizeja, priniesla alabastrovú nádobku s voňavým olejom. S plačom pristúpila odzadu k jeho nohám, začala mu ich máčať slzami a utierať svojimi vlasmi. Boskávala mu nohy a natierala ich voňavým olejom. Keď to videl farizej, ktorý ho pozval, povedal si: Keby to bol prorok, vedel by, čo je to za ženu, ktorá sa ho dotýka. Vedel by, že je to hriešnica. Ježiš mu riekol: Šimon, chcem ti niečo povedať. On mu odvetil: Učiteľ, povedz. Istý veriteľ mal dvoch dlžníkov. Jeden mu dlhoval 500 denárov, druhý 50. Keď nemali z čoho vrátiť, obom im odpustil. Ktorý z nich ho bude mať radšej? Myslím si, odpovedal Šimon, že ten, ktorému odpustil viac. Ježiš odvetil: Správne si povedal. Na to sa obrátil k žene a Šimonovi povedal: Vidíš túto ženu? Vošiel som do tvojho domu a nedal si mi vody na nohy. Avšak táto žena mi slzami zmáčala nohy a svojimi vlasmi poutierala. Nepoboskal si ma, avšak ona odvtedy, ako som vošiel, neprestala mi boskávať nohy. Hlavu si mi olejom nepotrel, zatiaľ čo ona mi natierala nohy voňavým olejom. Preto ti hovorím, odpúšťajú sa jej mnohé hriechy, lebo mnoho milovala. Komu sa málo odpúšťa, ten málo miluje. A jej povedal: Odpúšťajú sa ti hriechy. Vtedy tí, čo s ním stolovali, začali si hovoriť: Ktože je to, že aj hriechy odpúšťa? On však povedal žene: Tvoja viera ťa zachránila. Choď v pokoji. Kapitola 8. Potom chodil po mestách a dedinách, kázal a hlásal evanjelium o Božom kráľovstve. A boli s ním 12 i niektoré ženy, ktoré uzdravil od zlých duchov a chorôb. Boli to Mária zvaná Magdaléna, z ktorej vyšlo 7 démonov, potom Jana, manželka Herodesovho správcu Chúzu, ďalej Zuzana a mnohé iné, ktoré im pomáhali svojim majetkom.
Keď sa zišiel veľký zástup a schádzali sa k nemu ľudia z miest, prehovoril k ním týmto podobenstvom. Rozsievač vyšiel rozsievať semeno. Ako tak sial, jedno zrno padlo vedľa cesty. Tam ho pošliapali a nebeské vtáky ho pozobali. Druhé padlo na skalu. Vzišlo, ale uschlo, lebo nemalo vlahy. Ďalšie zas padlo do trnia, ale to vzrástlo a udusilo ho. Iné padlo do dobrej pôdy. Vyrástlo a prinieslo stonásobnú úrodu. Keď to povedal, zvolal. Kto má uši na počúvanie, nech počúva. Jeho učeníci sa ho spytovali. Čo znamená toto podobenstvo? On im na to povedal. Vám bolo dané poznať tajomstvá Božieho kráľovstva. Ostatným je dané len v podobenstvách, aby hľadeli a nevideli, aby počúvali a nechápali. Podobenstvo znamená toto. Zrno je Božie slovo. Vedľa cesty sú tí, čo počúvajú. Potom prichádza diabol a vezme slovo z ich srdca, aby neuverili a neboli spasení. Zrno, čo padlo na skalu, to sú tí, čo slovo s radosťou počúvajú, prijímajú ho, ale nemajú korene. Veria len na čas a počas skúšky odpadajú. Zrno, čo padlo do trnia, to sú tí, čo počúvajú, ale v živote ich udusia starosti, bohatstvo a rozkoše života, takže úrodu neprinesú. Zrno, čo padlo do dobrej pôdy, to sú tí, ktorí počúvajú slovo s dobrým a šľachetným srdcom. Zachovávajú ho a vytrvalo prinášajú ovocie. Nikto nezažne lampu, aby ju prikryl nádobou alebo položil pod posteľ, ale postaví ju na svietník, aby tí, čo vchádzajú, videli svetlo. Lebo nič nie je také skryté, aby nevyšlo na javo, ani také utajené, aby sa neprezradilo a nedostalo sa na verejnosť. Dávajte pozor, keď počúvate. Veď kto má, tomu sa pridá, ale kto nemá, tomu sa vezme aj to, o čom sa nazdáva, že má. Prišla za ním jeho matka a jeho bratia, ale pre zástup sa k nemu nemohli dostať. Oznámili mu. Tvoja matka a tvoji bratia stoja vonku a chceli by ťa vidieť. On im však povedal. Mojou matkou a mojimi bratmi sú tí, čo počúvajú Božie slovo a uskutočňujú ho. Jedného dňa nastúpil Ježiš s učeníkmi na loď a povedal im. Prejdime na druhú stranu jazera. Keď odrazili od brehu a plavili sa, zaspal. Vtedy sa spustila na jazero búrka. Loď sa naplňala vodou. Dostali sa do nebezpečenstva. I pristúpili k nemu a zobudili ho slovami. Učiteľ, učiteľ, hynieme! Keď sa zobudil, pohrozil vetru a vlnám. Tie sa upokojili a nastalo bezvetrie. Na to povedal im. Kde je vaša viera? So strachom a údivom si hovorili. Ktože je to, že rozkazuje i vetrom, i moru a poslúchajú ho? Doplavili sa do kraja Gerazénov, ktorý je oproti Galilei. Keď vystúpil na breh, vyšiel oproti nemu muž z mesta, ktorý bol posadnutý zlými duchmi. Už dávnejšie sa neobliekal, nebýval v dome, ale sa zdržiaval v hroboch. Keď zbadal Ježiša, s krikom padol pred neho a volal mocným hlasom. Ježiš, syn najvyššieho Boha, nechaj ma! Prosím ťa, nemuč ma! Rozkázal totiž nečistému duchu výjsť z toho človeka, ktorý ho mal už dlhý čas v moci. Nohy mu spútavali okovami aj reťazami a strážili ho. Ale on putá roztrhal a démon ho hnal na pusté miesto. Ježiš sa ho spýtal. Ako sa voláš? Légia! Odpovedal, pretože vošlo do neho mnoho démonov. A tí ho žiadali, aby ich neposielal do pekelnej priepasti. Nedaleko na svahu sa pásla veľká črieda svín. Prosili ho teda, aby im dovolil vojsť do nich. On im to dovolil. Vtedy zlí duchovia vyšli z človeka do svín.
Na to sa črieda vrhla dolu úbočím do jazera a utopila sa. Keď pastieri videli, čo sa stalo, utiekli a rozchýlili to po meste i po vidieku. A ľudia sa šli pozrieť, čo sa stalo. Prišli k Ježišovi. Človeka, z ktorého vyšli zlí duchovia, našli pri Ježišových nohách oblečeného a pri zdravom rozume. Premkla ich hrôza. Tí, čo to videli, porozprávali im, ako bol posadnutý uzdravený. Všetci obyvatelia Gerazského kraja ho požiadali, aby od nich odišiel, lebo sa ich zmocnil veľký strach. Vstúpil teda do loďky a vrátil sa. Muž, z ktorého vyšli zlí duchovia, ho prosil, aby smel zostať s ním. Ale Ježiš ho poslal preč so slovami: Vráť sa domov a porozprávaj, aké veľké veci ti urobil Boh. Odišiel teda a rozchýril po celom meste, čo mu učinil Ježiš. Keď sa Ježiš vrátil, privítalo ho množstvo ľudí, ktorí ho už dávno čakali. Tu prišiel muž menom Jairos, ktorý bol predstaveným synagógy. Padol Ježišovi k nohám a prosil ho, aby šiel do jeho domu. Umierala jeho jediná 12-ročná dcéra. Ako šiel, ľudia sa na ňo tlačili. Bola medzi nimi žena, ktorá už 12 rokov krvácala. Celý svoj majetok minula na lekárov, ale vyliečiť ju nevedel ani jeden. Odzadu pristúpila k Ježišovi, dotkla sa obruby jeho šiat a krvácanie sa ihneď zastavilo. Ježiš sa spýtal: Kto sa ma to dotkol? Keď sa nikto nepriznával, Peter povedal: Učiteľ, to ľudia sa tisnú na teba a tlačia ťa. Ale Ježiš povedal: Voľakto sa ma dotkol, lebo som pocítil, že zo mňa vyšla sila. Keď žena videla, že sa to neutají, rozochvená pristúpila k nemu, padla mu k nohám a pred všetkými ľuďmi sa priznala, prečo sa ho dotkla a ako sa ihneď uzdravila. Ježiš jej povedal: Céra, tvoja viera ťa uzdravila. Choď v pokoji. Kým ešte hovoril, prišiel ktosi z domu predstaveného synagógy a povedal: Tvoja dcéra umrela. Neunúvaj už učiteľa. Keď to Ježiš začul, povedal: Neboj sa, len ver a bude zachránená. Keď prišiel k onomu domu, nikomu nedovolil vojsť dnu, iba Petrovi, Jánovi, Jakubovi, ako aj otcovi a matke dievčatia. Všetci plakali a kvílili nad ňou. Ježiš však riekol: Neplačte, ona neumrela, ale spí. No oni ho vysmiali, lebo vedeli, že umrela. Chytili ju za ruku a zvolal: Dievča, vstaň! V tom sa jej duch vrátil a ona hneď vstala. Ježiš prikázal, aby jej dali jesť. Rodičia dievčaťa strpli od úžasu. On im však rozkázal, aby nikomu nehovorili, čo sa stalo. Kapitola 9. Ježiš si zavolal 12 a dal im silu a moc nad všetkými zlými duchmi, ako aj moc uzdravovať z nedúhov. Poslal ich hlásať Božie kráľovstvo a liečiť chorých. Povedal im: Nič si neberte na cestu, ani kapsu, ani chlieb, ani peniaze, ani dvoje šiat. Vždy, keď vojdete do niektorého domu, zostaňte tam a nevychádzajte odtiaľ. Keby vás niekde neprijali, odíďte z toho mesta a straste si prach z nôh ako svedectvo proti ním. Vyšli teda, porozchádzali sa po dedinách, všade hlásali evanjelium a uzdravovali. Tetrarcha Herodes počul o všetkom, čo sa dialo. A bol v rozpakoch, lebo jedni hovorili: Ján vstal z mŕtvych. Iní, že sa zjavil Eliáš. A ďalší, že vstal z mŕtvych jeden z dávnych prorokov. Herodes vravel: Jána som dal sťať. Kto je potom ten, o kom počúvam takéto veci? A chcel ho vidieť. Apoštoli sa vrátili. Vyrozprávali mu všetko, čo robili. Vzal ich so sebou a odišiel s nimi mimo mesta menom Betsaida. Keď sa to zástupy dozvedeli, šli za ním. On ich prijal, rozprával im o Božom kráľovstve
a uzdravoval tých, ktorí to potrebovali. Pretože sa začalo schyľovať k večeru, pristúpili k nemu 12 a povedali: Rozpusť zástup, nech sa rozídu do okolitých dedín a osád. Tam nech si nájdu nocľah i jedlo, lebo tu sme na pustom mieste. On im povedal: Vy im dajte jesť. Ale oni vraveli: Nemáme viac ako 5 chlebov a 2 ryby. Iba ak by sme šli nakúpiť jedlo pre všetkých tých ľudí. Bolo tam asi 5000 mužov, ale on povedal svojim učeníkom: Pousádzajte ich do skupín, asi po 50. Urobili to a všetkých usadili. Potom vzal 5 chlebov a 2 ryby, pozdvihol oči k nebu a požehnal ich. Lámal a dával svojim učeníkom, aby ich rozdávali zástupu. Všetci jedli a nasýtili sa. Ba z nalámaných zvyškov sa nazbieralo ešte 12 košov. Raz sa o samote modlil, boli s ním jeho učeníci. Opýtal sa ich: Za koho ma pokladajú ľudia? Oni odpovedali: Za Jána Krstiteľa, iný za Eliáša. A ďalší hovoria, že vstal z mŕtvych jeden z dávnych prorokov. Na to sa ich spýtal: A za koho ma pokladáte vy? Peter odpovedal: Za Božieho Mesiáša. No on ich dôrazne žiadal, aby to nikomu nepovedali, a dodal: Syn človeka musí mnoho trpieť. Musí byť zavrhnutý staršími, veľkňazmi a zákonníkmi. Musí byť zabitý a tretieho dňa vstať z mŕtvych. Všetkým potom povedal: Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. Každý deň nech vezme svoj kríž a nasleduje ma. Lebo kto by chcel svoju dušu zachrániť, stratí ju. Ale kto stratí svoju dušu pre mňa, zachráni si ju. Veď čo osoží človeku, keby celý svet získal a seba samého stratil či poškodil? Lebo kto sa bude hanbiť za mňa a za moje slová? Za toho sa bude hanbiť syn človeka, keď príde v sláve svojej i otcovej aj svätých anielov. Amen, hovorím vám, niektorí z vás, čo tu stoja, neokúsia smrť, kým neuvidia Božie kráľovstvo. Asi 8 dní po týchto slovách vzal so sebou Petra, Jána a Jakuba a vystúpil na vrch modliť sa. Počas modlitby sa jeho tvár zmenila a jeho odev zažiaril belobou ako blesk. A hľa, rozprávali sa s ním dvaja muži, Mojžiš a Eliáš. Zjavili sa v sláve a hovorili o jeho smrti, ktorú mal podstúpiť v Jeruzaleme. Petra a tých, čo boli s ním, premohol hlboký spánok. Keď sa prebudili, videli jeho slávu a tých dvoch mužov, čo tam stáli. Kým sa s ním lúčili, povedal Peter Ježišovi: Učiteľ, dobre, že sme tu. Urobme tu 3 stánky. Jeden tebe, jeden Mojžišovi a jeden Eliášovi. Nevedel však, čo vraví. A kým to hovoril, utvoril sa oblak a zahalil ich. Keď sa ocitli v oblaku, zmocnil sa ich strach. Z oblaku zaznel hlas: Toto je môj vyvolený syn. Jeho počúvajte. A keď hlas doznel, ostal Ježiš sám. V tých dňoch zachovali mlčanie a nikomu nehovorili o tom, čo videli. Na druhý deň zostúpili z vrchu. V ústrety mu prišlo množstvo ľudí. Tu akýsi muž zo zástupu vykríkol: Učiteľ, prosím ťa, pozri na môjho syna, moje jediné dieťa. Zmocňuje sa ho zlý duch, takže z ničoho nič vykrikuje. Lomcuje ním, až sa mu pení z úst. Tak toho trýznia, len ťažko ho opúšťa. Prosil som tvojich učeníkov, aby ho vyhnali, ale nemohli. Ježiš povedal: Neveriace a skazené pokolenie, dokedy mám byť ešte s vami a znášať vás? Priveď sem svojho syna. Ako chlapec prichádzal, zlý duch ho zvalil a lomcoval ním. Ježiš pohrozil nečistému duchu, uzdravil chlapca a vrátil ho otcovi. Všetci žasli nad veľkou Božou mocou.
Keď sa všetci divili, čo všetko robil, povedal svojim učeníkom: Počúvajte a dobre si zapamätajte tieto slová. Syn človeka bude vydaný do rúk ľudí. Lenže oni nepochopili, lebo význam toho im bol skrytý. Nerozumeli, ale báli sa ho na to vypytovať. Padla medzi nimi otázka, kto z nich je najväčší. Ale Ježiš poznal ich zmýšľanie. Vzal dieťa, postavil ho vedľa seba a povedal: Kto príjme v mojom mene toto dieťa, mňa prijíma. A kto mňa prijíma, prijíma toho, ktorý ma poslal. Lebo kto je medzi všetkými vami najmenší, ten je veľký. Vtedy Ján povedal: Učiteľ, videli sme, ako kto si v tvojom mene vyháňa zlých duchov. Bránili sme mu v tom, pretože nepatrí medzi nás. Nebránte mu, odvetil Ježiš, lebo kto nie je proti vám, je za vás. Keď sa približovali dni, keď mal byť povýšený, rozhodol sa ísť do Jeruzalema. Poslal pred sebou poslov. Cestou sa dostali do samaritánskej dediny, aby mu obstarali prístrešie. Tam ho však neprijali, lebo jeho cieľom bol Jeruzalem. Keď to videli učeníci Jakub a Ján, povedali: Pane, máme povedať, aby zostúpil oheň z neba a zničil ich. On sa obrátil k ním a pokarhal ich: Neviete, akého ste ducha. Syn človeka neprišiel ľudí zahubiť, ale zachrániť. A tak išli do ďalšej dediny. Raz keď šli po ceste, kto si mu povedal: Pôjdem za tebou, kam sa len pohneš. Ježiš mu odvetil: Líšky majú svoje brlohy a nebeské vtáky hniezda. Ale syn človeka nemá kde skloniť hlavu. Iného zas vyzval: Poď za mnou. On odpovedal: Pane, dovoľ mi najprv odísť a pochovať si otca. Ale Ježiš mu povedal: Nechaj, nech si mŕtvi pochovávajú mŕtvych, ale ty choď a zvestuj Božie kráľovstvo. A iný zas hovoril: Pane, pôjdem za tebou, ale najprv mi dovoľ odobrať sa od svojich domácich. Ježiš odpovedal: Kto položí ruku na pluh a obzerá sa späť, nie je súci pre Božie kráľovstvo. Kapitola 10. Potom určil 72 iných a rozoslal ich pred sebou po dvoch do každého mesta a osady, kam chcel sám ísť. I povedal im: Žatva je veľká, ale robotníkov je málo. Preto proste pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Choďte. Hľa, posielam vás ako baránkov medzi vlkov. Neberte si mešec, ani kapsu, ani obú. Cestou sa pri pozdrave s nikým nezdržujte. Keď vojdete do niektorého domu, najprv povedzte: Pokoj tomuto domu. Ak tam bude syn pokoja, spočinie na ňom váš pokoj. Ak nie, vráti sa k vám. Zostaňte potom v onom dome. Jedzte a pite, čo majú, lebo robotník je hoden svojej mzdy. Nechoďte z domu do domu. Keď vojdete do ktoréhokoľvek domu a príjmú vás, jedzte, čo vám predložia. Tam uzdravujte chorých a hlásajte im: Priblížilo sa k vám Božie kráľovstvo. Ak prídete do niektorého mesta a neprijmú vás, vyjdite do jeho ulíc a vyhláste: Striasame na vás aj prach, čo sa nám vo vašom meste prilepil na nohy. Vedzte však, že sa priblížilo Božie kráľovstvo. Hovorím vám, že Sodomčanom bude vonen deň ľahšie ako tomu mestu. Beda ti, Chorazin, beda ti, Betsaida, lebo keby sa v Týre a Sidóne boli stali zázraky, aké sa stali u vás, dávno by sedeli v popole, oblečení v kajúcom rúchu a kajali sa.
ale Týru a Sidónu bude na súde ľahšie ako vám. A ty, Kafarnaum, vari sa budeš vyvyšovať až do neba? Zrútiš sa do podsvetia. Kto vás počúva, mňa počúva. Kto vami pohrdá, mnou pohrdá. A kto pohrdá mnou, pohrdá tým, ktorý ma poslal. 72 sa vrátili a s radosťou hovorili: Pane, v tvojom mene sa nám poddávajú aj zlí duchovia. On im povedal: Videl som Satana padať z neba ako blesk. Dal som vám moc šliapať po hadoch a škorpiónoch i po všetkých nepriateľoch. Nič vám neuškodí. No neradujte sa z toho, že sa vám poddávajú duchovia. Ale radujte sa z toho, že vaše mená sú zapísané v nebi. V tej hodine zaplesal Ježiš v Duchu Svetom. Zvelebujem ťa, Otče, Pane neba i zeme, že si tieto veci skryl pred múdrymi a rozumnými a zjavil si ich maličkým. Áno, Otče, tebe sa tak zalúbilo. Môj Otec mi odovzdal všetko a nik nevie, kto je Syn, iba Otec. Ani kto je Otec, iba Syn a ten, komu to Syn bude chcieť zjaviť. Potom sa obrátil osobitne k učeníkom a povedal: Blahoslavené oči, ktoré vidia, čo vy vidíte. Lebo hovorím vám, mnohí proroci a králi chceli vidieť, čo vy vidíte, ale nevideli, a počuť, čo vy počúvate, ale nepočuli. Tu vystúpil jeden znalec zákona a pokúšal Ježiša. Učiteľ, čo mám robiť, aby som sa stal dedičom večného života? Ježiš sa ho opýtal: A čo je napísané v zákone? Ako tam čítaš? On odpovedal: Milovať budeš Pána, svojho Boha, z celého svojho srdca, celej svojej duše, celej svojej sily a z celej svojej mysle a svojho blížneho ako seba samého. Správne si odpovedal. Odvetil mu Ježiš: Toto rob a budeš žiť. Ale on, aby sa ospravedlnil, sa ďalej pýtal Ježiša: A kto je môj blížny? Na to Ježiš začal rozprávať. Istý človek zostupoval z Jeruzalema do Jericha a dostal sa do rúk zbojníkov. Tí ho ozbíjali, doráňali, nechali ho polomŕtvého a odišli. Náhodou šiel tou cestou kňaz, ktorý ho síce videl, no obišiel ho. Takisto aj Levita, keď prišiel na to miesto a uvidel ho, obišiel ho. No prišiel k nemu aj istý pocestný, Samaritán. Keď ho uvidel, prišlo mu ho ľúto. Pristúpil k nemu, nalial mu na rany olej a víno a obviazal a postaral sa o neho. Na druhý deň vyňal 2 denáre, dal ich hostinskému a povedal: Staraj sa o ňo a ak naň vynaložíš viac, ja ti to na spiatočnej ceste uhradím. Kto z tých troch podľa teba bol blížnym tomu, čo padol do rúk zbojníkov? On povedal: Ten, čo mu preukázal milosrdenstvo. A Ježiš povedal: Choď a konaj podobne. Ako tak išli, vošiel do jednej dediny, kde ho prijala do domu istá žena menom Marta. Mala sestru, ktorá sa volala Mária. Tá si sadla Pánovi k nohám a počúvala jeho slová. Marta však mala plné ruky práce s obsluhou. Zrazu zastala a povedala: Pane, ty nedbáš, že ma sestra nechá samu obsluhovať? Povedz jej, aby mi pomohla. Pán jej však riekol: Marta, Marta, staráš sa a znepokojuješ pre mnohé veci. Len jedno je potrebné. Mária si vybrala lepší podiel, ktorý jej nik nevezme. Kapitola 11. Raz sa Ježiš na nejakom mieste modlil. Keď prestal, povedal mu jeden z jeho učeníkov: Pane, nauč nás modliť sa, ako Ján naučil svojich učeníkov.
Ježiš im povedal: Keď sa modlíte, hovorte: Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám každý deň. A odpusť nám naše hriechy, ako aj my odpúšťame každému svojmu dlžníkovi. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Raz im rozprával: Niekto z vás má priateľa. Pôjde k nemu o polnoci a povie mu: Priateľ, požičaj mi 3 chleby, lebo prišiel ku mne priateľ z cesty a nemám ho čím ponúknuť. A on zvnútra odpovie: Neobťažuj ma. Dvere sú už zamknuté a deti sú už so mnou v posteli. Nemôžem vstať a dať ti. Hovorím vám, keď aj nevstane a nedá mu, pretože je jeho priateľom, vstane a dá mu, čo potrebuje pre jeho neodbytnosť. A ja vám hovorím, proste a dostanete. Hľadajte a nájdete. Klopte a bude vám otvorené. Lebo každý, kto prosí, dostane. Kto hľadá, nájde. A kto klope, tomu bude otvorené. Varí je medzi vami otec, ktorý by dal svojmu synovi kameň, keď ho žiada o chlieb? Alebo hada, keď ho prosí o rybu? Alebo mu podá škorpióna, keď si pýta vajce? Keď teda vy, hoci ste zlí, viete dávať dobré dary svojim deťom, o čo skôr dá Otec z neba Ducha Svätého tým, čo ho prosia? Raz vyháňal zlého ducha, ktorý bol nemý. Keď zlý duch vyšiel, nemý prehovoril. Ľudia žasli, ale niektorí z nich hovorili: Mocou Belzebula, kniežaťa zlých duchov vyháňa zlých duchov. Iní ho pokúšali tým, že žiadali od neho znamenie z neba. Ale on poznal ich úmysly a povedal im: Každé vnútorne rozdelené kráľovstvo spustne a rozdelený dom sa zrúti. Ak je aj Satan vnútorne rozdelený, akože môže obstáť jeho kráľovstvo? Vy hovoríte, že ja Belzebulom vyháňam zlých duchov. No ak ja vyháňam zlých duchov Belzebulom, čím ich potom vyháňajú vaši synovia? Preto oni budú vašimi sudcami. Ale ak ja Božím prstom vyháňam zlých duchov, potom k vám prišlo Božie kráľovstvo. Keď dobre vyzbrojený muž stráži svoj dvor, jeho majetok je v bezpečí. Ale keď ho prepadne silnejší ako on a premôže ho, ten mu odoberie zbraň, na ktorú sa spoliehal, a korisť rozdelí. Kto nie je so mnou, je proti mne. A kto so mnou nezhromažďuje, ten rozhadzuje. Keď nečistý duch vyjde z človeka, blúdi po bezvodných miestach a hľadá odpočinok. Keď ho nenájde, povie si: Vrátim sa do svojho domu, odkiaľ som vyšiel. Keď ta príde, nájde dom vymetený a vyzdobený. Poberie sa, vezme 7 iných duchov, horších ako je sám, vojdú do domu a usídlia sa tam. A tak je s tým človekom nakoniec horšie, ako bolo na počiatku. Keď to hovoril, jedna žena zo zástupu pozdvihla svoj hlas a povedala: Blahoslavený život, ktorý ťa nosil, a prsia, ktoré ťa kojili. On však odpovedal: Blahoslavení sú skôr tí, čo počúvajú a zachovávajú Božie slovo. Keď sa schádzali zástupy, prehovoril k ním takto: Toto pokolenie je zlé pokolenie. Žiada znamenie, ale nedostane ho, iba ak znamenie proroka Jonáša. Lebo ako sa Jonáš stal znamením pre Niniučanov, tak bude aj syn človeka pre toto pokolenie. Kráľovná z juhu vystúpi na súde proti mužom tohto pokolenia a odsúdi ich, lebo ona prišla až z konca zeme počúvať Šalamúnovu múdrosť. A hľa, tu je niekto väčší ako Šalamún. Mužovia z Ninive vystúpia na súde proti tomuto pokoleniu a odsúdia ho, lebo oni sa kajali na Jonášovo kázanie.
A hľa, tu je niekto väčší ako Jonáš. Nik nezažne lampu a nepostaví ju do kúta alebo pod mericu, ale na svietnik, aby tí, čo vchádzajú, videli svetlo. Lampou tela je tvoje oko. Ak bude tvoje oko čisté, bude celé tvoje telo vo svetle. Ale ak sa zakalí, bude aj tvoje telo vo tme. Hľaď teda, aby svetlo, čo je v tebe, nebolo tmou. Ak bude celé tvoje telo vo svetle a ani jedna jeho časť nebude vo tme, celé bude jasné, ako keď ťa lampa ožiari svojím svetlom. Keď ešte hovoril, poprosil ho istý farizej, aby u neho obedoval. Ježiš vošiel a posadil sa k stolu. Farizej sa začudoval, keď videl, že sa pred obedom neumil. Pán mu povedal: Vy, farizeji, čistíte čašu a misu zvonka, ale vaše vnútro je plné lúpeže a neprávosti. Vy blázni, či ten, čo stvoril vonkajšok, nestvoril aj vnútro? Ale čo je vo vnútri, rozdajte ako almužnu a všetko vám bude čisté. Beda vám, farizeji, lebo dávate desiatky z mety, ruty a z každej zeleniny, ale spravodlivosť a Božiu lásku obchádzate. Toto bolo treba robiť a tamto nezanedbávať. Beda vám, farizeji, lebo máte radi prvé miesta v synagógach a pozdravy na námestiach. Beda vám, lebo ste ako neoznačené hroby a ľudia ani nevedia, že po nich chodia. Vtedy mu ktorý si zo zákonníkov povedal: Učiteľ, keď takto hovoríš, potupuješ aj nás. On mu odvetil: Aj vám, zákonníkom, beda, lebo zaťažujete ľudí bremenami, ktoré nemožno uniesť, ale sami sa tých bremien ani jediným prstom nedotknete. Beda vám, lebo staviate prorokom náhrobky, zatiaľ čo vaši otcovia ich vraždili. Takto ste svedkami, ktorí schvaľujú činy svojich otcov. Oni ich vraždili a vy im staviate náhrobky. Preto aj Božia múdrosť vyriekla: Pošlem k ním prorokov a apoštolov. Niektorých z nich budú vraždiť a iných prenasledovať. A tak sa toto pokolenie bude zodpovedať za krv všetkých prorokov, čo bola vyliata od založenia sveta, od krvi Ábela až po krv Zachariáša, ktorý zahynul medzi oltárom a chrámom. Áno, hovorím vám, toto pokolenie sa bude zodpovedať. Beda vám, zákonníci, pretože ste prevzali kľúč poznania, sami ste nevošli a tým, čo chceli vojsť, ste v tom zabránili. Keď odtiaľ odchádzal, zákonníci a farizeji začali na ňo prudko dorážať a dotieravo sa ho na všeličo vypytovať. Strojili mu úklady, aby sa mohli zadrapiť do niektorého z jeho slov. Kapitola 12. Medzitým sa zhlukli tisícové zástupy, takže ľudia až šliapali po sebe. Ježiš začal hovoriť najprv svojim učeníkom: Chráňte sa kvasu farizejov, čiže pokrytectva. Veď nič nie je tak skryté, aby raz nebolo odhalené. A nič nie je natoľko utajené, aby raz nevyšlo najavo. Lebo čo ste povedali v tme, budú počuť na svetle. Čo ste v komórkach pošepli do ucha, budú rozhlasovať zo striech. Vám, svojim priateľom, hovorím, nebojte sa tých, ktorí zabíjajú telo a potom už nič viac nemôžu urobiť. Ukážem vám, koho sa máte báť. Bojte sa toho, ktorý zabije a má moc uvrhnúť do pekla. Áno, hovorím vám, toho sa bojte. Či nepredávajú 5 vrabcov za 2 haliere? A Boh ani na jedného z nich nezabúda. Ale ešte aj vlasy na vašej hlave sú spočítané. Nebojte sa, vy ste drahší ako mnoho vrabcov. Hovorím vám, každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, toho aj Syn človeka vyzná pred Božími anielmi. Ale kto mňa zaprie pred ľuďmi, bude zaprený pred Božími anielmi. Každému, kto povie slovo proti Synovi človeka, bude odpustené. Tomu však, kto sa bude rúhať Duchu Svätému,
nebude odpustené. Keď vás budú vodiť do synagóg, pred úrady a vrchnosti, netrápte sa, ako a čím sa budete brániť, lebo Duch Svätý vás v tej chvíli poučí, čo máte hovoriť. Kto si zo zástupu mu povedal? Učiteľ, povedz môjmu bratovi, aby sa so mnou podelil o dedičstvo. On mu odvetil. Človeče, kto ma ustanovil na to, aby som vynášal rozsudky alebo delil? A pokračoval. Dajte pozor a vyvarujte sa akejkoľvek chamtivosti po nadbytku, lebo život človeka nezávisí od jeho majetku a hojnosti. A potom im povedal toto podobenstvo. Istému boháčovi prinieslo pole hojnú úrodu. Rozmýšľal a hovoril si, čo urobím, veď nemám kam pozvážať úrodu. Potom si povedal, urobím toto, zrúcam svoje sýpky a postavím väčšie. Tam potom uložím všetko obilie i svoj majetok a poviem si, duša, máš veľa majetku na mnoho rokov, odpočívaj, jedz, pí a vesel sa. Ale Boh mu povedal, blázon, ešte tejto noci požiadajú o tvoj život. A komu ostane to, čo si nahonobil? Tak bude s každým, kto zhrňa poklady pre seba a nie je bohatý v Bohu. Na to povedal svojim učeníkom. Preto vám hovorím, nerobte si starosti o život, čo budete jesť, ani o telo, čo si oblečiete. Veď život je viac ako pokrm a telo viac ako odev. Pozrite sa na havrany, nesejú ani nežnú, nemajú ani komoru, ani stodolu a Boh ich živí. O čo viac ste vy ako vtáci? A kto z vás si môže svojou ustarostenosťou predlžiť život, čo len o lakeť? Ak teda nevládzete ani to najmenšie, prečo ste ustarostení o ostatné? Zamyslite sa nad ľaliami, ako rastú. Nepradú a netkajú. Hovorím vám, že ani Šalamún sa v celej svojej sláve neobliekal tak, ako jedna z nich. Keď teda Boh na poli takto oblieka trávu, ktorá dnes je a zajtra ju hodia do pece, o čo skôr sa postará o vás, maloverní? Ani vy sa teda neumárajte otázkami, čo budete jesť a čo budete piť. Nebuďte utrápení, veď toto všetko zháňajú národy tohto sveta. Váš otec predsa vie, že to potrebujete. Hľadajte však jeho kráľovstvo a toto vám bude pridané. Neboj sa, maličké stádo, lebo sa zaľúbilo vášmu otcovi dať vám kráľovstvo. Predajte, čo máte a rozdajte ako almužnu. Urobte si mešce, ktoré sa nezoderú. Nepominuteľný poklad v nebi, kde sa zlodej nedostane a kde mol neničí. Lebo kde je váš poklad, tam bude aj vaše srdce. Majte bedrá opásané a lampy zažaté. Buďte podobní ľuďom, ktorí čakajú na svojho pána, keď sa má vrátiť zo svadby, aby mu otvorili hneď, ako príde a zaklope. Blahoslavení sú sluhovia, ktorých pán nájde bdieť. Amen, hovorím vám, opáše sa, posadí ich k stolu, pristúpi a bude ich obsluhovať. Či už príde pred polnocou, alebo až nad ránom a nájde ich bdieť, sú blahoslavení. Uvedomte si, keby hospodár vedel, v ktorú hodinu príde zlodej, nedovolil by mu vlámať sa do svojho domu. Aj vy buďte pripravení, lebo syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte. Peter mu povedal, Pane, toto podobenstvo hovoríš iba nám, alebo aj všetkým? Pán odpovedal, kto je teda verným a rozumným správcom, ktorého ustanovil pán nad svojou čeľaďou, aby jej načas dával určenú stravu? Blahoslavený sluha, ktorého pán pri svojom príchode nájde robiť tak. Pravdu vám hovorím, ustanoví ho nad všetkým, čo má. Ale keby si onen sluha v srdci povedal,
Môj pán mešká a nechodí a začal by byť sluhou a slúžky, jesť a opíjať sa. Pán toho sluhu príde v deň, keď to on najmenej čaká a v hodinu, o ktorej netuší. Rozpoltí ho a dá mu podiel s nevernými. Ten sluha, ktorý poznal vôľu svojho pána, no nepripravil sa a neplnil jeho vôľu, bude veľmi bitý. Avšak ten, ktorý ju nepoznal a urobil by niečo, čo si zaslúži bitku, bude menej bitý. Od každého, kto mnoho dostal, bude sa mnoho požadovať. Od toho, komu veľa zverili, budú aj viac žiadať. Prišiel som na zem hodiť oheň. A čo chcem? Kiež by už vzblkol. Krstom mám byť pokrstený a ako je mi úzko, kým nebude vykonaný. Myslíte si, že som prišiel darovať na zemi pokoj? Nie, hovorím vám, ale rozdelenie. Lebo odteraz sa 5 ľudí v jednom dome rozdelí. Traja proti dvom a dvaja proti trom. Rozdelia sa otec proti synovi a syn proti otcovi. Matka proti dcére a dcéra proti matke. Svokra proti neveste a nevesta proti svokre. Potom povedal aj zástupom. Keď zbadáte na západe vystupovať oblak, hneď hovoríte, že príde lejak. A býva to tak. A keď veje južný vietor, hovoríte, že bude horúčava. A býva. Pokrytci, vzhľad zeme a neba viete rozoznať. Ako to, že neviete rozoznať terajší čas. Prečo sami od seba neviete rozsúdiť, čo je spravodlivé? Keď ideš so svojím protivníkom pred vrchnosť, usiluj sa s ním cestou pokonať, aby ťa nezavliekol k sudcovi. Lebo sudca ťa vydá drábovi a dráb ťa uvrhne do väzenia. Hovorím ti, nevýjdeš odtiaľ, kým nevrátiš aj posledný grajciar. Kapitola 13. V tom čase prišli za ním nejakí ľudia a rozprávali mu o Galilejcoch, ktorých krv zmiešal Pilát s ich obeťami. On im odpovedal. Myslíte si, že spomínaní Galilejci, ktorí tak trpeli, boli väčší hriešnici ako ostatní Galilejci? Nie, hovorím vám, ale ak sa nebudete kajať, všetci podobne zahyniete. Alebo si myslíte, že tí 18, na ktorých padla veža v Siloe a zabila ich, boli väčší vinníci ako ostatní Jeruzalemčania? Nie, hovorím vám. Ale ak sa nebudete kajať, všetci takisto zahyniete. A povedal toto podobenstvo. Istý človek mal vo vinici zasadený figovník. Keď prišiel hľadať na ňom ovocie, nič nenašiel. Preto povedal vinohradníkovi, pozri, už 3 roky chodím hľadať na tomto figovníku ovocie a nič nenachádzam, vytni ho, na čo zbytočne vyčerpáva zem. On mu odvetil, pane, nechaj ho ešte tento rok, okopem ho a pohnojím. Možno na budúce prinesie ovocie, ak nie, vytneš ho. V istú sobotu učil v ktorej si synagóge. Bola tam žena 18 rokov posadnutá duchom, ktorý ju robil neduživou. Bola zhrbená a vôbec sa nemohla narovnať. Keď ju Ježiš zbadal, zavolal si ju a povedal jej. Žena, si oslobodená od svojho neduhu. Položil na ňu ruky, ona sa hneď vzpriamila a oslavovala Boha. Ale predstavený synagógy, pobúrený nad tým, že Ježiš ju uzdravil v sobotu, povedal zástupu. Je 6 dní, keď treba pracovať. V týchto dňoch prichádzajte a dávajte sa uzdravovať, a nie v sobotný deň. Pán mu odpovedal. Pokrytci, či každý z vás neodvezuje svojho vola alebo osla od jasiel a nevodí ho napájať aj v sobotu? A či túto Abrahámovú dcéru, ktorú Satan 18 rokov držal spútanú, nebolo treba z toho puta vyslobodiť v sobotný deň? Keď to povedal, všetci jeho protivníci sa zahambili, ale celý zástup sa radoval zo všetkých slávnych skutkov, ktoré Ježiš konal. Potom povedal. Čomu sa podobá kráľovstvo Božie? K čomu ho prirovnám?
Podobá sa horčičnému zrnku, ktoré človek vzal a zasial vo svojej záhrade, kde vyrástlo na veľký strom a nebeskí vtáci hniezdili na jeho konároch. A ďalej hovoril. K čomu prirovnať Božie kráľovstvo? Podobá sa kvasu, ktorý žena vzala a zarobila do troch mier múky, až všetko nakyslo. Ježiš sa uberal do Jeruzalema. Prechádzal mestami i dedinami a učil. Kto si sa ho spýtal? Pane, či je málo tých, čo budú spasení? On im povedal. Usilujte sa vojsť tesnou bránou, lebo hovorím vám, mnohí sa budú snažiť vojsť, ale nebudú vládať. Keď hospodár vstane a zavrie dvere a vy zostanete stáť vonku, budete klopať na dvere a volať, Pane, otvor nám. Ale on vám povie, nepoznám vás, odkiaľ ste. A vy poviete, jedli a pili sme s tebou a učil si na našich uliciach. Ale on vám povie, nepoznám vás, odkiaľ ste. Všetci páchatelia neprávosti, odstúpte odo mňa. Tam bude plač a škrípanie zubami, keď uvidíte, že Abraham, Izák, Jákob a všetci proroci sú v Božom kráľovstve, ale vy ostanete vyhodení vonku. A mnohí budú prichádzať od východu, západu i juhu a budú stolovať v Božom kráľovstve. A hľa sú poslední, ktorí budú prvými. A sú prví, ktorí budú poslednými. V tú hodinu prišli niektorí farizeji a hovorili mu. Choď odtiaľto preč, lebo Herodes ťa chce zabiť. I odpovedal im. Choďte a povedzte tej líške, hľa, vyháňam démonov. Dnes i zajtra uzdravujem a tretieho dňa dokončím svoje dielo. Ale dnes, zajtra i pozajtra musím ísť ďalej, lebo nie je možné, aby prorok zahynul mimo Jeruzalema. Jeruzalem, Jeruzalem, ty vraždíš prorokov a kameňuješ tých, čo boli k tebe poslaní. Koľko ráz som chcel zhromaždiť tvoje deti ako sliepka svoje kuriatka pod krídla a nechceli ste. Hľa, váš dom sa vám ponecháva pustý a hovorím vám, neuvidíte ma, kým nepríde čas, keď poviete požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Kapitola 14. Raz v sobotu vošiel do domu ktoréhosi popredného farizeja, aby jedol chlieb. Pozorovali ho. A hľa, bol tam pred ním akýsi človek, chorý na vodnatielku. Tu sa Ježiš obrátil k zákonníkom a farizejom so slovami. Je v sobotu dovolené uzdravovať, či nie? Oni však mlčali. Dotkol sa chorého, uzdravil ho a prepustil. I povedal im, ak niekomu z vás spadne do studne syn alebo vôl, či ho hneď nevytiahne aj v deň sobotný? A oni neboli schopní mu na to odpovedať. Keď pozoroval, ako si pozvaní vyberajú popredné miesta, povedal im toto podobenstvo. Keď ťa niekto pozve na svadbu, nesadaj si na prvé miesto, aby medzi pozvanými nebol niekto vzácnejší ako si ty. Tu by prišiel ten, čo pozval teba i jeho a povedal by, prepusť miesto tomuto. A ty by si s hanbou odišiel na posledné miesto. Ale keď ťa pozvú, choď a sadni si na posledné miesto. Keď príde ten, čo ťa pozval, povie ti, priateľ, postúp vyššie. Vtedy sa ti dostane pocty u všetkých spolustolovníkov. Lebo každý, kto sa povyšuje, bude ponížený. A kto sa ponižuje, bude povýšený. A tomu, ktorý ho pozval, povedal. Keď dávaš obed alebo večeru, nepozývaj svojich priateľov, bratov, príbuzných alebo bohatých susedov, aby sa nestalo, že ťa aj oni pozvú a mal by si odplatu. Keď robíš hostinu, pozvi chudobných, mrzákov, chromých a slepých. A budeš blahoslavený, lebo oni sa ti nemajú čím odplatiť. A tak dostaneš odplatu pri vzkriesení spravodlivých. Počul to jeden zo spolustolujúcich a povedal mu. Blahoslavený, kto bude jesť chlieb v Božom kráľovstve.
On mu na to porozprával toto. Jeden človek pripravil veľkú večeru a mnohých pozval. Keď prišiel čas večere, poslal svojho sluhu, aby oznámil pozvaným: poďte, už je všetko pripravené. No všetci sa jednomyselne začali vyhovárať. Prvý mu povedal: kúpil som pole a musím si ho ísť obzrieť, prosím ťa, ospravedlň ma. Druhý povedal: kúpil som pár volov a idem ich vyskúšať, prosím ťa, ospravedlň ma. Ďalší zas povedal: oženil som sa a preto nemôžem prísť. Keď sa sluha vrátil, oznámil to svojmu pánovi. Vtedy sa pán domu rozhneval a povedal svojmu sluhovi: výjdi rýchlo na cesty a do ulíc mesta a priveď sem chudobných a mrzákov, slepých a chromých. Sluha povedal: pane, stalo sa, ako si rozkázal, ale ešte je miesto. Vtedy pán povedal sluhovi: výjdi na poľné cesty a medzi ohrady. Koho stretneš, donúť ho vojsť, aby sa naplnil dom. Lebo hovorím vám, že ani jeden z tých, čo boli pozvaní, neokúsi moju večeru. Raz išli s ním veľké zástupy. On sa k ním obrátil a povedal: ak niekto prichádza ku mne a nemá v nenávisti svojho otca i matku, ženu a deti, bratov a sestry, ba aj svoj život, nemôže byť mojím učeníkom. Lebo kto ide za mnou a nenesie svoj kríž, nemôže byť mojím učeníkom. Keď niekto z vás chce stavať vežu, či si najprv nesadne a neprepočíta náklady, či bude mať aj na jej dokončenie? Aby sa mu všetci nezačali posmievať, keď uvidia, že položil základy a pritom nemá na dokončenie stavby. Tento človek začal stavať a nebol schopný dokončiť. Alebo keď má kráľ ísť do boja s iným kráľom, či si najprv nesadne a neporadí sa, či sa môže s 10 000 postaviť proti tomu, ktorý ide na neho s 20 000? Ak nie, vyšle posolstvo, kým je jeho protivník ešte ďaleko, a vyžiada si podmienky mieru. Tak nikto z vás nemôže byť mojim učeníkom, ak sa nezriekne všetkého, čo má. Soľ je dobrá, ale ak aj soľ stratí chuť, ako opäť získa svoju slanosť? Nehodí sa ani do zeme, ani do hnoja, a preto ju vyhodia. Kto má uši na počúvanie, nech počúva. Kapitola 15. Približovali sa k nemu všetci colníci a hriešnici, aby ho počúvali. Farizei a zákonníci však reptali: tento prijíma hriešnikov a jedáva s nimi. Vtedy im povedal toto podobenstvo: ak niekto z vás má 100 oviec a jednu z nich stratí, či nenechá 99 na púšti a nevydá sa za stratenou, kým ju nenájde? A keď ju nájde, položí si ju s radosťou na plecia, príde domov, zvolá priateľov a susedov a povie im: radujte sa so mnou, lebo som našiel svoju stratenú ovcu. Hovorím vám, tak aj v nebi bude väčšia radosť nad jedným hriešníkom, ktorý činí pokánie, ako nad 99 spravodlivými, ktorí pokánie nepotrebujú. Alebo keď má nejaká žena 10 drachiem a jednu drachmu stratí, či nezažne lampu, nevymetie a neprehľadá dôkladne dom, kým ju nenájde? Keď ju nájde, zvolá priateľky a susedky a povie: radujte sa so mnou, našla som stratenú drachmu. Hovorím vám, taká radosť je aj medzi Božími anielmi nad jedným hriešnikom, ktorý robí pokánie. A pokračoval: istý človek mal dvoch synov. Mladší z nich povedal otcovi: otče, daj mi podiel z majetku, ktorý mi patrí. A otec im majetok rozdelil. Po nemnohých dňoch si mladší syn všetko zobral, odišiel do ďalekej krajiny a tam svoj majetok hýrivým životom premárnil. Keď všetko premrhal, nastal v tej krajine veľký hlad a on začal trpieť núdzu. Išiel teda a uchytil sa u jedného občana tej krajiny. Ten ho poslal na svoje pole pásť svine. I túžil sa nasýtiť aspoň šupkami, čo žrali svine, ale ani tie mu nik nedal.
vstúpil do seba a povedal si: Koľko nádenníkov u môjho otca má chleba na zvyš, a ja tu hyniem od hladu. Vstanem, pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu: Otče, zhrešil som proti nebu aj proti tebe. Nie som viac hoden volať sa tvojim synom. Prijmi ma ako jedného zo svojich nádenníkov. I vstal a šiel k svojmu otcovi. Ešte bol ďaleko, keď ho otec uzrel. Zľutoval sa nad ním, pribehol k nemu, hodil sa mu okolo krku a vyboskával ho. Syn mu povedal: Otče, zhrešil som proti nebu i proti tebe. Nie som viac hoden volať sa tvojim synom. Ale otec povedal svojim sluhom: Prineste rýchlo najlepšie šaty a oblečte ho. Dajte mu prsteň na ruku a obuv na nohy. Vezmite vykrmené tela a zabite ho. Jedzme a radujme sa, lebo tento môj syn bol mŕtvy a ožil. Bol stratený a našiel sa. A všetci sa začali radovať. Starší syn bol na poli. Keď sa vracal a bol už blízko domu, počul hudbu a tanec. Zavolal si jedného zo sluhov a vyzvedal sa, čo sa deje. Sluha odpovedal: Vrátil sa tvoj brat. Tvoj otec zabil vykrmené tela, lebo sa vrátil zdravý. Starší syn sa však nahneval a nechcel vojsť. Ale otec vyšiel a prehováral ho. On však odpovedal otcovi: Pozri, toľko rokov ti slúžim. Nikdy som neprestúpil tvoj príkaz a mne si nikdy nedal ani kozliatko, aby som sa zabavil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento tvoj syn, ktorý ti premárnil tvoj majetok s neviestkami, pre neho si zabil vykrmené tela. Ale otec mu povedal: Dieťa moje, ty si stále so mnou a všetko, čo mám, je tvoje. Ale teraz sa patrí veseliť a radovať, lebo tento tvoj brat bol mŕtvy a ožil. Bol stratený a našiel sa. Kapitola 16. A rozprával svojim učeníkom: Bol bohatý človek, ktorý mal správcu majetku. Toho obžalovali, že mu rozhadzuje jeho majetok. Zavolal si ho a povedal mu: Čo to o tebe počúvam? Vydaj počet zo svojho šafárenia, lebo ďalej už nemôžeš byť správcom. Správca si povedal: Čo budem robiť, keď ma pán zbavuje správcovstva? Kopať nevládzem, žobrať sa hanbím. Viem, čo urobím, aby ma prijali do svojich domov, keď stratím správcovstvo. Po jednom k sebe volal dlžníkov svojho pána. Prvého sa spýtal: Koľko dlhuješ môjmu pánovi? Ten odpovedal: 100 mier oleja. Povedal mu: Vezmi si svoj úpis, sadni si a rýchlo napíš 50. Potom sa spýtal iného: A ty koľko dlhuješ? Odpovedal: 100 kórov pšenice. Tomu povedal: Tu máš svoj dlžobný úpis a napíš 80. A pán pochválil nepoctivého správcu, že si počínal opatrne. Lebo synovia tohto sveta sú voči sebe navzájom opatrnejší než synovia svetla. A ja vám hovorím, robte si priateľov z nespravodlivej mamony, aby vás, keď sa raz pominie, prijali do večných príbytkov. Kto je verný v malom, je verný aj vo veľkom. A kto je nespravodlivý v malom, je nespravodlivý aj vo veľkom. Ak ste teda neboli verní v nespravodlivej mamone, kto vám zverí pravé bohatstvo? A ak ste neboli verní v cudzom, kto vám dá, čo je vaše? Ani jeden sluha nemôže slúžiť dvom pánom. Buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, alebo jedného sa bude pridržať a druhým pohrdne. Nemôžete slúžiť Bohu aj mamone. Toto všetko počúvali aj farizei, ktorí mali radi peniaze, a posmievali sa mu. Ale on im povedal: Vy sa robíte pred ľuďmi spravodlivými, ale Boh pozná vaše srdcia, lebo čo je u ľudí vznešené, je ohavnosťou pred Bohom. Zákon a proroci sú až po Jána. Odvtedy sa zvestuje Božie kráľovstvo a každý sa doň násilne tlačí.
ale ľahšie sa pominie nebo i zem, ako by zo zákona vypadla jediná čiarka. Každý, kto prepúšťa svoju manželku a berie si inú, cudzoloží. A kto si berie ženu, ktorú iný muž prepustil, cudzoloží. Bol bohatý človek. Obliekal sa do purpuru a kmentu. A deň čo deň skvostne hodoval. Pri jeho bráne líhaval akýsi chudák menom Lazar, plný vredov. Túžil nasýtiť sa odpadkami z boháčovho stola, ale nikto mu ich nedal. Ale iba psi prichádzali a lízali mu vredy. Ten chudák umrel a anjeli ho zaniesli do Abrahámovho lona. Zomrel aj boháč a pochovali ho. Potom v pekle v mukách pozdvihol oči a zďaleka uzrel Abraháma a Lazara v jeho lone. I zvolal: Otec Abrahám, zľutuj sa nado mnou a pošli Lazara, nech si namočí konček prsta vo vode a ovlaží mi jazyk, lebo sa hrozne trápim v tomto plameni. No Abraham odpovedal: Synu, rozpomeň sa, že ty si za svojho života dostával všetko dobré a Lazar zase zlé. Teraz on sa tu teší a ty sa trápiš. A okrem toho, je medzi nami a vami veľká priepasť, aby tí, čo by chceli, nemohli prejsť odtiaľto k vám, ani odtiaľ prekročiť k nám. Tu povedal: Prosím ťa, otče, pošli ho do domu môjho otca. Mám totiž 5 bratov, nech im vydá svedectvo, aby sa aj oni nedostali na toto miesto múk. Abraham mu odpovedal: Majú Mojžiša a prorokov, nech ich poslúchajú. Ale on vravel: Nie, otec Abraham, ale ak príde niekto z mŕtvych, budú sa kajať. Odpovedal mu: Ak neposlúchajú Mojžiša a prorokov, nedajú sa presvedčiť, ani keby niekto vstal z mŕtvych. Kapitola 17. Potom povedal svojim učeníkom: Nie je možné, aby nedošlo k zvádzaniu, ale beda tomu, skrze koho prichádzajú pohoršenia. Lepšie by bolo, keby mu na šiu zavesili mlynský kameň a hodili ho do mora, než aby zviedol jedného z týchto maličkých. Dávajte si pozor. Ak sa tvoj brat prehreší, pokarhaj ho. Ak učiní pokánie, odpusť mu. A čo by sa aj 7 za deň proti tebe prehrešil a 7 sa k tebe vrátil a povedal by: Kajám sa, odpusť mu. Apoštolovia povedali Pánovi: Pridaj nám viery. Pán vravel: Ak by ste mali vieru ako horčičné zrnko a povedali by ste tejto moruši: Vytrhni sa aj s koreňom a presaď sa do mora, poslúchla by vás. Ak máte sluhu, ktorý orie alebo pasie, kto z vás mu povie, keď sa vráti z poľa: Poď a hneď si sadni k stolu? Vari mu skôr nepovie: Priprav mi večeru, opáš sa a obsluhuj ma, kým sa ja nenajem a nenapijem. Ty budeš jesť a piť až potom. Či jazda bude ďakovať sluhovi, že urobil, čo mu rozkázal? Tak aj vy, keď urobíte všetko, čo vám bolo prikázané, povedzte: Sme neužitoční sluhovia. Urobili sme, čo sme boli povinní urobiť. Na ceste do Jeruzalema prechádzal Ježiš cez Samáriu a Galileju. Keď vchádzal do jednej dediny, stretlo sa s ním 10 malomocných mužov. Už ďaleko zastali a hlasno kričali: Ježiš, učiteľ, zmiluj sa nad nami! Keď ich uvidel, povedal im: Chodte a ukážte sa kňazom. A keď odchádzali, boli očistení. Jeden z nich, len čo spozoroval, že je uzdravený, vrátil sa a silným hlasom oslavoval Boha. Pri Ježišových nohách padol na tvár a ďakoval mu. Bol to Samaritán. Vtedy Ježiš povedal: A či neboli očistení 10? Kde sú ostatní 9? Tí sa nevrátili oslavovať Boha, iba tento cudzinec? A jemu povedal: Vstaň a choď.
tvoja viera ťa zachránila. Keď sa ho farizei opýtali, kedy príde Božie kráľovstvo, odpovedal im: Príchod Božieho kráľovstva sa nedá pozorovať. Ani nepovedia, hľa, tu je, alebo tamto je, lebo kráľovstvo Božie je medzi vami. A učeníkom povedal: Prídu dni, keď si budete žiadať vidieť jeden z dní Syna človeka, ale neuvidíte. Vtedy vám povedia, hľa, tam je, hľa, tu je, ale vy nechoďte, nebežte za nimi. Lebo ako blesk, keď sa zablízka, ožiari všetko od jedného konca pod nebom až po druhý. Tak bude aj Syn človeka vo svoj deň. Ale najprv musí mnoho trpieť a byť zavrhnutý týmto pokolením. Ako bolo za dní Noachových, tak bude aj za dní Syna človeka. Jedli, pili, ženili sa a vydávali až do dňa, keď Noach vošiel do korábu. Vtedy prišla potopa a všetkých zahubila. Podobne bolo za dní Lótových. Jedli, pili, kupovali, predávali, sadili, stavali. V deň, keď Lót vyšiel zo Sodomy, Boh zoslal oheň a síru z neba a všetkých zahubil. Tak bude aj v deň, keď sa zjaví Syn človeka. Kto bude v ten deň na streche a svoje veci bude mať v dome, nech pre ne nezostupuje. Kto bude na poli, nech sa tiež nevracia. Rozpomente sa na Lótovú ženu. Kto sa bude usilovať zachovať si život, stratí ho. Ale kto ho stratí, ten si ho zachová. Hovorím vám, v tú noc budú dvaja na jednej posteli. Jeden bude vzatý a druhý ostane. Dve budú spolu mlieť. Jedna bude vzatá, druhá ostane. Opýtali sa ho: Kde, pane? On im povedal: Kde bude telo, tam sa zhromaždia aj supy. Kapitola 18. Rozpovedal im podobenstvo o tom, že sa treba stále modliť a neochabovať. V jednom meste bol sudca, ktorý sa nebál Boha, ani človeka nehanbil. V tom meste bola aj vdova, ktorá k nemu chodila s prosbou: Zastaň sa ma proti môjmu protivníkovi. On síce dlho nechcel, no potom si povedal: Čo sa aj Boha nebojím a človeka sa nehanbím, zastanem sa tej vdovy, keď ma už toľko unúva. Nech ma napokon nedokaličí. A pán dodal: Všimnite si, čo povedal ten nespravodlivý sudca. Či sa Boh nezastane svojich vyvolených, ktorí k nemu volajú dňom i nocou? Či bude meškať s pomocou pre nich? Hovorím vám, hneď sa ich zastane. Ale či Syn človeka nájde vieru na zemi, keď príde? Tým, ktorí sa spoliehali na seba, že sú spravodliví a iných za nič nemali, povedal toto podobenstvo. Dvaja muži vošli do chrámu modliť sa. Jeden bol farizej, druhý colník. Farizej zastal a takto sa v duchu modlil: Bože, ďakujem ti, že nie som ako ostatní ľudia. Vydierači, nespravodliví, cudzoložníci, alebo ako tento colník. Postím sa dva razy do týždňa, dávam desiatky zo všetkého, čo získam. Colník však stál opodiaľ a neodvážil sa ani oči dvihnúť k nebu, ale bil sa do prs a hovoril: Bože, buď milostivý mne hriešnemu. Hovorím vám, tento odišiel domov ospravedlnený a tamten nie. Lebo každý, kto sa povyšuje, bude ponížený, a kto sa ponižuje, bude povýšený. Prinášali mu aj batoľatá, aby sa ich dotýkal. Keď to videli učeníci, dohovárali im. Ale Ježiš ich privolal a povedal: Dovoľte deťom prichádzať ku mne a nebráňte im, lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Amen, hovorím vám, kto nepríjme kráľovstvo Božie tak ako dieťa, nevojde doň. Istý popredný muž sa ho opýtal: Dobrý učiteľ, čo mám robiť, aby som sa stal dedičom večného života?
Ježiš mu odpovedal: Prečo ma nazývaš dobrým? Nikto nie je dobrý, iba jeden, Boh. Poznáš prikázania: nescudzoložíš, nezabiješ, nepokradneš, nepovieš krivé svedectvo, cti si otca i matku. On však povedal: Toto všetko som zachovával od mladosti. Keď to Ježiš počul, povedal mu: Ešte jedno ti chýba. Predaj všetko, čo máš, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebesiach. Potom príď a nasleduj ma. Keď to počul, veľmi sa zarmútil, lebo bol náramne bohatý. Keď Ježiš videl, že zosmutnel, povedal: Ako ťažko vchádzajú do Božieho kráľovstva tí, čo majú majetky. Ľahšie je totiž ťave prejsť cez ucho ihly, ako boháčovi vojsť do Božieho kráľovstva. A tí, čo to počuli, povedali: Kto teda môže byť spasený? On im odpovedal: Čo je nemožné ľuďom, je možné Bohu. Tu Peter povedal: Pozri, my sme opustili, čo sme mali, a išli sme za tebou. On im povedal: Amen, hovorím vám, niet nikoho, kto opustí dom, či ženu, bratov, rodičov, alebo deti pre Božie kráľovstvo, aby v tomto čase neprijal mnohonásobne viac a v budúcom veku večný život. Vtedy si vzal so sebou 12 a povedal im: Hľa, vystupujeme do Jeruzalema a vyplní sa o synovi človeka všetko, čo napísali proroci. Vydajú ho pohanom, vysmejú, potupia a opľujú. Zbičujú ho i zabijú, ale on na tretí deň vstane z mŕtvych. Lenže oni ničomu z toho nerozumeli. Obsah tohto výroku im zostal skrytý a nechápali, čo hovorí. Keď sa Ježiš blížil k Jerichu, pri ceste sedel akýsi slepec a žobral. Keď počul, že tadiaľ prechádza zástup, spýtoval sa, čo je to. Oznámili mu, že prichádza Ježiš Nazarecký. Tu vykríkol: Ježiš, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Tí, čo šli vpredu, mu dohovárali, aby mlčal, ale on kričal ešte hlasnejšie: Syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Na to Ježiš zastal a kázal ho priviesť k sebe. Keď sa priblížil, opýtal sa ho: Čo chceš, aby som ti urobil? On odpovedal: Pane, nech vidím. A Ježiš mu povedal: Vidť, tvoja viera ťa zachránila. Hneď začal vidieť, nasledoval ho a oslavoval Boha. Všetok ľud, ktorý to videl, vzdával Bohu chválu. Kapitola 19. Potom vošiel do Jericha. A hľa, muž menom Zachej, ktorý bol hlavným colníkom a bol bohatý, snažil sa uvidieť Ježiša, kto to je. Avšak nemohol pre zástupy, lebo bol malej postavy. Bežal teda napred a vyšiel na divý figovník, aby ho odtiaľ uvidel, lebo tadiaľ mal ísť. Keď Ježiš prišiel na to miesto, pozrel sa hore a povedal mu: Zachej, poď chytro dolu, lebo dnes musím zostať v tvojom dome. On chytro zišiel a s radosťou ho prijal. Všetci, ktorí to videli, reptali: K hriešnemu človeku si vošiel oddýchnuť. Ale Zachej povedal pánovi: Hľa, pane, polovicu svojho majetku dávam chudobným. A ak som niekoho v niečom oklamal, vraciam to štvornásobne. Ježiš mu odvetil: Dnes sa uskutočnila spása tohto domu, pretože aj on je Abrahámovým synom. Lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť, čo zahynulo. Keď to počúvali, pridal ešte podobenstvo, lebo bol blízko Jeruzalema. A oni si mysleli, že už sa zjaví Božie kráľovstvo. Povedal teda: Istý šľachtic odchádzal do ďalekej krajiny prevziať kráľovstvo a potom sa mal vrátiť. Zavolal si 10 sluhov, dal im 10 hrivien a povedal im:
obchodujte s nimi, kým neprídem. Ale občania ho nenávideli a vyslali za ním posolstvo s odkazom: nechceme, aby tento človek nad nami kráľoval. Keď prevzal kráľovstvo a vrátil sa, dal si zavolať sluhov, ktorým dal peniaze, aby zistil, koľko ktorý obchodovaním získal. Prišiel prvý a vravel: pane, tvoja hrivna získala 10 hrivien. On mu povedal: správne, dobrý sluha, pretože si bol verný v celkom malej veci, ujmi sa vlády nad 10 mestami. Prišiel druhý a vravel: pane, tvoja hrivna vyniesla 5 hrivien. Tomu povedal: ty vládni nad 5 mestami. Iný prišiel a hovoril: pane, hľa, tu je tvoja hrivna. Mal som ju uloženú v šatke. Bál som sa ťa, lebo si prísny človek. Berieš, čo si si neuložil, a žneš, čo si nezasial. Tomuto povedal: ty zlý sluha, budem ťa súdiť podľa toho, čo si povedal. Vedel si, že som prísny človek, že beriem, čo som si neuložil, a žnem, čo som nezasial. Prečo si teda nedal moje peniaze peňažníkom, a ja by som si ich bol po návrate vybral aj s úrokmi? A prítomným povedal: vezmite mu hrivnu a dajte ju tomu, ktorý ich má 10. Oni mu povedali: pane, veď ten má 10 hrivien. Vravím vám, každému, kto má, bude dané, ale kto nemá, tomu sa vezme aj to, čo má. A napokon, mojich nepriateľov, čo nechceli, aby som nad nimi kráľoval, priveďte sem a pobite ich predo mnou. Po týchto slovách kráčal popredku, uberajúc sa do Jeruzalema. Keď sa priblížil k Betfagé a Betánii, k vrchu, ktorý sa volá Olivový, poslal dvoch učeníkov so slovami: choďte do dediny, ktorá je naproti. Len čo do nej vojdete, nájdete priviazané osliadko, na ktorom ešte nikto nikdy nesedel. Odviažte ho a priveďte. Ak sa vás niekto spýta, prečo ho odvezujete, odpovedzte takto: pán ho potrebuje. Tí, ktorých poslal, odišli a našli všetko tak, ako im povedal. Keď odvezovali osliadko, povedali im jeho majitelia: prečo to osliadko odvezujete? Oni odpovedali: pán ho potrebuje. Osliadko priviedli k Ježišovi, prehodili cezeň svoje plášte a posadili na Ježiša. Ako šiel, prestierali svoje plášte na cestu. Keď sa približoval k úpetiu Olivového vrchu, začal celý húf učeníkov silným hlasom radostne chváliť Boha za všetky veľké činy, ktoré videli. Volali: požehnaný, ktorý prichádza ako kráľ v mene pánovom. Pokoj na nebi a sláva na výsostiach. Vtedy mu niektorí farizei zo zástupu povedali: učiteľ, zakáž to svojim učeníkom. On však odvetil: hovorím vám, ak oni budú mlčať, kamene budú kričať. Keď sa už priblížil a uzrel mesto, zaplakal nad ním a povedal: kiež by si aj ty aspoň v tento deň spoznalo, čo ti slúži na pokoj. Teraz je to však skryté pred tvojimi očami. Lebo prídu na teba dni, keď ťa tvoji nepriatelia oboženú valom, obklúčia ťa a zovrú zo všetkých strán. Zrovnajú ťa zo zemou i tvoje deti v tebe a nenechajú ti kameň na kameni, pretože si nepoznalo čas svojho navštívenia. Keď vošiel do chrámu, začal vyháňať predavačov a povedal im: je napísané, môj dom bude domom modlitby a vy ste z neho urobili pelechlotrov. A deň čo deň učil v chráme. No veľkňazi, zákonníci a vodcovia ľudu sa ho usilovali zahubiť. Nevedeli však, čo robiť, lebo všetok ľud na ňom lipol pri počúvaní jeho slov. Kapitola 20. Jedného dňa, keď Ježiš učil ľud v chráme a zvestoval evanjelium, pristúpili k nemu veľkňazi a zákonníci so staršími a povedali mu: povedz nám, akou mocou to robíš? Alebo
kto ti dal túto moc? On im odpovedal. Aj ja sa vás niečo spýtam. Povedzte mi, Jánov krst bol z neba či od ľudí? Oni uvažovali a medzi sebou si hovorili. Ak povieme, že z neba, povie, prečo ste mu neuverili. Ale ak povieme od ľudí, všetok ľud nás ukameňuje, lebo ľud je presvedčený, že Ján je prorok. Odpovedali teda, že nevedia odkiaľ. A Ježiš im odvetil. Teda ani ja vám nepoviem, akou mocou to robím. Potom začal rozprávať ľuďom toto podobenstvo. Istý človek vysadil vinicu, prenajal ju vinohradníkom a na dlhý čas odcestoval. Keď prišiel čas, poslal k vinohradníkom sluhu, aby mu dali podiel z úrody vinice. Ale vinohradníci ho zbili a poslali späť s prázdnymi rukami. Na to k ním poslal druhého sluhu. Aj toho zbili, potupili a vrátili s prázdnymi rukami. Poslal aj tretieho, aj toho doráňali a vyhodili. Vtedy pán vinice povedal, čo mám robiť? Pošlem svojho milovaného syna. Pred ním azda budú mať rešpekt. No keď ho vinohradníci uzreli, poradili sa medzi sebou a povedali si, to je dedič, zabíme ho, aby dedičstvo ostalo nám. Vyvliekli ho z vinice a zabili. Čo im teda urobí pán vinice? Príde, týchto vinohradníkov zahubí a vinicu dá iným. Keď to počuli, povedali. Ešteže čo? On sa na nich zahľadel a povedal. Čo to teda znamená, keď je napísané? Kameň, ktorý stavitelia zavrhli, stal sa uholným kameňom. Každý, kto padne na ten kameň, doláme sa. A na koho ten kameň padne, toho rozmliaždí. Zákonníci a veľkňazi sa snažili už v túto hodinu dostať ho do svojich rúk, ibaže sa báli ľudu. Uvedomili si totiž, že toto podobenstvo povedal o nich. Striehli na neho a poslali špehúňov, ktorí predstierali, že sú spravodliví, aby ho podchytili v reči a mohli vydať vrchnosti a vladárovej moci. Spýtali sa ho. Učiteľ, vieme, že správne hovoríš a učíš. Neuprednostňuješ nikoho, ale podľa pravdy učíš Božej ceste. Je nám dovolené platiť daň cisárovi, či nie? On však spoznal ich lesť a povedal im. Ukážte mi denár. Čí obraz a nápis je na ňom? Oni odpovedali. Cisárov. Na to im povedal. Vracajte teda cisárovi, čo je cisárovo, a Bohu, čo je Božie. Nepodarilo sa im podchytiť ho v reči pred ľudom. Užasli nad jeho odpoveďou a zamlkli. Prišli k nemu niektorí sadukaji, ktorí popierajú zmrtvých vstanie, a spýtali sa ho. Učiteľ, Mojžiš nám napísal toto. Ak niekomu zomrie brat, ktorý mal ženu, ale ostal bezdetný, vezme si ju za manželku jeho brat a svojmu bratovi splodí potomstvo. Bolo 7 bratov. Prvý sa oženil a zomrel bezdetný. Vzal si ju druhý, potom tretí a takto všetci 7. No všetci pomreli a nezanechali deti. Napokon zomrela aj žena. Ktorému z nich teda bude tá žena po vzkriesení manželkou? Veď bola manželkou 7. Ježiš im povedal. Deti terajšieho veku sa ženia a vydávajú. Ale tí, čo budú uznaní za hodných dosiahnuť budúci vek a z mŕtvych vstanie, už sa viac neženia ani nevydávajú. Už ani umrieť nemôžu, lebo sú ako anieli. A sú Božími synmi, pretože sú synmi vzkriesenia. A že mŕtvi naozaj vstanú, naznačil aj Mojžiš v udalosti pri kríku. Tam pána nazýva Bohom Abraháma, Izáka a Jákoba. A Boh nie je Bohom mŕtvych, ale živých, lebo jemu všetci žijú. Tu niektorí zákonníci povedali. Učiteľ, dobre si povedal.
a už sa ho neodvážili na nič vypytovať. Ježiš im povedal: Ako môžu hovoriť, že Mesiáš je Dávidov syn? Veď sám Dávid v knihe Žalmov hovorí: Pán povedal môjmu pánovi: Seď po mojej pravici, kým tvojich nepriateľov nespravím pod nožou tvojich nôh. Dávid ho teda volá pánom. Ako potom môže byť jeho synom? Keď ho všetok ľud počúval, povedal svojim učeníkom toto: Chráňte sa zákonníkov, ktorí radi chodia v dlhých rúchach, majú radi pozdravy na námestiach, predné sedadlá v synagógach a prvé miesta na hostinách. Viedajú domy vdov a predstierajú, že sa dlho modlievajú. Stihne ich prísnejší súd. Kapitola 21. Keď sa rozhliadol, uzrel boháčov, ako hádžu svoje dary do chrámovej pokladnice. Videl aj akúsi chudobnú vdovu, ako tá hodila dve drobné mince, a povedal: Verte mi, že táto chudobná vdova vhodila viac ako všetci. Lebo oni dali časť zo svojho nadbytku, ale ona zo svojej chudoby dala všetko, čo mala, celé svoje živobytie. Keď niektorí hovorili o chráme, ako je vyzdobený krásnymi kameňmi a venovanými darmi, povedal: Prídu dni, keď z toho, čo vidíte, nezostane kameň na kameni. Všetko bude zborené. Opýtali sa ho: Učiteľ, kedy to bude? A aké bude znamenie, keď sa to začne diať? On odpovedal: Dajte si pozor, aby vás nezviedli. Lebo prídu mnohí a v mojom mene budú hovoriť: Ja som to a ten čas je už blízko. Nechoďte za nimi. A keď budete počuť o vojnách a nepokojoch, neľakajte sa. Najprv musí prísť toto, ale koniec nebude hneď. Potom im povedal: Národ povstane proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. Budú veľké zemetrasenia a miestami hlad a mor. Budú hrozivé úkazy a veľké znamenia z neba. Ale predtým všetkým vzťahnu na vás ruky a budú vás prenasledovať. Vydajú vás na súd a uväznia. Budú vás vláčiť pred kráľov a vladárov pre moje meno. To sa vám stane, aby ste vydávali svedectvo. Zaumiente si teda, že si nebudete dopredu robiť starosti, ako sa brániť. Ja vám totiž dám výrečnosť a múdrosť, ktorej ani všetci vaši protivníci nebudú môcť odolať a protirečiť. Zradia vás aj rodičia, bratia, príbuzní a priatelia a niektorých z vás aj usmrtia. Všetci vás budú nenávidieť pre moje meno, ale ani vlas sa vám z hlavy nestratí. Ak vytrváte, získate život. Keď uvidíte, že vojská obkľučujú Jeruzalem, vedzte, že je blízko jeho spustošenie. Vtedy tí, čo budú v Judsku, nech utečú do hôr. Tí však, čo budú dnu v meste, nech z neho odídu, a tí, čo budú na vidieku, nech doň nevchádzajú. Lebo to sú dni pomsty, aby sa splnilo všetko, čo je napísané. Beda ťarchavým ženám a tým, čo budú v tie dni kojiť, lebo bude veľké súženie na zemi a hnev proti tomuto ľudu. Ľudia budú padať pod ostrým meča, odvedú ich do zajatia medzi všetky národy a po Jeruzaleme budú šliapať pohania, kým sa nenaplnia časy pohanov. Na slnku, na mesiaci i na hviezdach budú znamenia. Národy na zemi budú plné úzkosti a zmetku z burácania mora a vlnobytia. Ľudia budú zmierať od strachu a očakávania toho, čo príde na svet, lebo nebeské mocnosti sa budú chvieť. Vtedy uvidia Syna človeka prichádzať v oblaku s veľkou mocou a slávou. Keď sa toto začne diať, vzpriamte sa, zodvihnite hlavy, lebo sa blíži vaše vykúpenie. Povedal im toto podobenstvo:
Pozrite sa na figovník a na všetky stromy. Keď vidíte, že pučia, sami viete, že leto je už blízko. Tak i vy, keď uvidíte, že sa toto deje, vedzte, že je blízko Božie kráľovstvo. Amen, hovorím vám, nepominie sa toto pokolenie, kým sa to všetko nestane. Nebo a zem sa pominú, ale moje slová sa nepominú. Dávajte si pozor, aby vaše srdcia neoťaželi obžerstvom, opilstvom a starosťami o tento život, aby vás ten deň neprekvapil ako osídlo. Príde totiž na všetkých, ktorí bývajú na povrchu celej zeme. Preto bdejte celý čas a modlite sa, aby ste mohli uniknúť všetkému, čo má prísť a postaviť sa pred Syna človeka. Cez deň učil v chráme, ale na noc vychádzal von a zdržiaval sa na vrchu, ktorý sa volá Olivový. A všetok ľud sa zavčas rána hrnul k nemu do chrámu, aby ho počúval. Kapitola 22. Blížili sa sviatky nekvasených chlebov, ktoré sa nazývajú pascha. Veľkňazi a zákonníci hľadali spôsob, ako ho zabiť, báli sa však ľudu. Vtedy vošiel Satan do Judáša, ktorý sa volal Iškariotský. Bol to jeden z 12. Keď Judáš odišiel, dohovoril sa s veľkňazmi a veliteľmi chrámovej stráže, ako im ho vydá. Tí sa potešili a dohodli sa, že mu dajú peniaze. On súhlasil a hľadal vhodnú príležitosť, ako im ho zradiť za neprítomnosti ľudu. Prišiel deň nekvasených chlebov, keď mal byť zabitý veľkonočný baránok. Ježiš poslal Petra a Jána a povedal im: Choďte a pripravte nám veľkonočného baránka. Oni sa ho spýtali: Kde chceš, aby sme ho pripravili? Odpovedal im: Keď budete vchádzať do mesta, stretne vás človek, ktorý bude niesť džbán vody. Choďte za ním do domu, kde vojde. A majiteľovi domu povedzte: Učiteľ ti odkazuje. Kde je miestnosť, v ktorej mám so svojimi učeníkmi jesť veľkonočného baránka? On vám ukáže veľkú, už pripravenú hornú sieň. Tam ho pripravte. Odišli teda a všetko našli tak, ako im povedal, a pripravili veľkonočného baránka. Keď prišla oná hodina, zaujal s učeníkmi miesto pri stole. Tu im Ježiš povedal: Veľmi som túžil jesť s vami tohto veľkonočného baránka skôr, ako budem trpieť. Lebo hovorím vám, už ho viac nebudem jesť, kým sa nenaplní v Božom kráľovstve. Potom vzal kalich, dobrorečil a povedal: Vezmite ho a rozdeľte si ho medzi sebou, lebo hovorím vám, odteraz už nebudem piť z plodu viniča, až kým nepríde Božie kráľovstvo. Potom vzal chlieb, dobrorečil, lámal ho a dával im hovoriac: Toto je moje telo, ktoré sa vydáva za vás. Toto robte na moju pamiatku. A podobne po večeri vzal kalich a hovoril: Tento kalich je nová zmluva v mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás. A hľa, ruka môjho zradcu je s mojou na stole. Syn človeka síce ide, ako je určené, ale beda tomu človeku, ktorý ho zrádza. A oni sa hádali medzi sebou, kto z nich by to urobil. Vznikla medzi nimi aj hádka, kto z nich je najväčší. Povedal im: Králi národov panujú nad národmi, a tí, čo majú nad nimi moc, si hovoria dobrodinci. Vy tak nerobte. Kto je medzi vami najväčší, nech je ako najmenší, a vodca ako slúžiaci. Lebo kto je väčší? Ten, čo sedí za stolom, a či ten, čo obsluhuje? Nie ten, čo sedí, ale ja som medzi vami ten, čo obsluhuje. Vy ste však v mojich pokušeniach zostali pri mne. A ja vám dávam kráľovstvo, ako ho mne dal môj otec, aby ste jedli a pili pri stole v mojom kráľovstve, sedeli na trónoch a súdili 12 kmeňov Izraela. Šimon,
Šimon, hľa, Satan si vás vyžiadal, aby vás preosial ako pšenicu. Ale ja som za teba prosil, aby tvoja viera nezanikla. A ty, až sa raz obrátiš, posilňuj svojich bratov. On mu však odpovedal: Pane, som hotový ísť s tebou aj do väzenia, aj na smrť. Ale Ježiš mu povedal: Hovorím ti, Peter, dnes kohút nezaspieva, kým tri razy nezaprieš, že ma poznáš. Potom im povedal: Keď som vás poslal bez mešca, bez kapsy a bez obuvy, či vám niečo chýbalo? Oni odpovedali: Nič. A on na to: Ale odteraz, kto má mešec, nech si ho vezme, podobne aj kapsu. A kto nemá, nech predá svoje šaty a kúpi si meč. Lebo hovorím vám, že sa musí na mne splniť, čo je napísané. A pripočítali ho k zločincom. Všetko sa o mne plní. Oni však povedali: Pane, pozri, tu sú dva meče. On im na to povedal: To stačí. Potom vyšiel von a poberal sa, ako bol zvyknutý, na Olivový vrch. Učeníci ho nasledovali. Keď prišiel na to miesto, povedal im: Modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Sám sa od nich vzdialil asi natoľko, čo by kameňom dohodil. Padol na kolená a modlil sa: Otče, ak chceš, odvráť odo mňa tento kalich. Avšak nech sa stane nie moja, ale tvoja vôľa. Tu sa mu ukázal anjel z neba a posilňoval ho. A on sa v smrteľnej úzkosti modlil ešte horlivejšie. I vystúpil na neho pot ako kvapky krvi, ktoré stekali na zem. Keď vstal od modlitby a prišiel k učeníkom, našiel ich spať unavených zármutkom. I povedal im: Čo spíte? Vstaňte a modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Zatiaľ, čo hovoril, prichádzal k nemu zástup. Vpredu išiel jeden z 12, ktorý sa volal Judáš. Priblížil sa k Ježišovi, aby ho poboskal. Ježiš mu povedal: Judáš, boskom zrádzaš syna človeka? Keď tí, čo boli okolo neho, videli, čo sa chystá, spýtali sa: Pane, máme udrieť mečom? A jeden z nich udrel veľkňazovho sluhu a odťal mu pravé ucho. Ale Ježiš povedal: Prestaňte. Potom sa dotkol jeho ucha a uzdravil ho. Vtedy povedal Ježiš veľkňazom, veliteľom chrámovej stráže a starším, čo prišli za ním: Ako na lotra ste vyšli na mňa s mečmi a kými. Denne som bol s vami v chráme a nevzťahli ste na mňa ruky. Ale toto je vaša hodina a moc tmy. Potom ho chytili a voviedli do veľkňazovho domu. Aj Peter ho v určitej vzdialenosti nasledoval. Uprostred nádvoria rozložili oheň a posadali si. Peter si tiež sadol medzi nich. Tu si ho všimla jedna slúžka, ako sedí pri ohni. Zadívala sa na neho a povedala: Aj tento bol s ním. Ale on zaprel a povedal: Žena, nepoznám ho. O chvíľu ho uzrel iný a povedal: Aj ty si z nich. Potom Peter povedal: Človeče, nie som. Asi po hodine kto si iný tvrdil: Naozaj, aj ten bol s ním, veď je Galilejec. Ale Peter povedal: Človeče, neviem, čo vravíš. A v tom skôr, ako dohovoril, zaspieval kohút. Vtedy sa pán obrátil, pozrel sa na Petra a Peter sa rozpamätal na pánovo slovo, ktoré mu bol povedal: Skôr ako dnes zaspieva kohút, tri razy ma zaprieš. Peter vyšiel von a žalostne sa rozplakal. Muži, ktorí držali Ježiša, sa mu posmievali a bili ho. Zakrývali ho a vypitovali sa ho. Hádaj, kto ťa udrel? A mnoho ďalších rúhavých slov vyslovili proti nemu. Keď sa rozvidnilo, zišli sa starší z ľudu, veľkňazi a zákonníci, zaviedli ho do svojej velerady a hovorili: Ak si ty Kristus, povedz nám to. On im odvetil: Aj keď vám poviem, neuveríte.
A keď sa aj spýtam, neodpoviete mi. Ale odteraz bude syn človeka sedieť po pravici moci Božej. Tu všetci povedali: Si teda syn Boží? Odpovedal im: Vy hovoríte, že som. Oni povedali: Na čo ešte potrebujeme svedectvo? Sami ste to počuli z jeho úst. Kapitola 23. Na to celé zhromaždenie povstalo a odviedli ho k Pilátovi. A začali ho obžalúvať. Tohto sme pristihli, ako rozvracal náš národ. Zakazoval dávať dane cisárovi a hovoril o sebe, že je Kristus kráľ. Pilát sa ho spýtal: Ty si židovský kráľ? On mu odpovedal: Ty to hovoríš. Pilát povedal veľkňazom a zástupom: Na tomto človeku nenachádzam žiadnu vinu. Ale oni naliehali a hovorili: Búri ľud, keď učí po celom Judsku, počnúc Galileou až sem. Keď to Pilát počul, spýtal sa, či je tento človek z Galilei. A keď sa dozvedel, že patrí pod právomoc Herodesovu, poslal ho k Herodesovi, ktorý bol práve v tých dňoch v Jeruzaleme. Keď Herodes videl Ježiša, veľmi sa zaradoval, veď už dávno ho chcel vidieť, pretože o ňom počul a dúfal, že ho uvidí urobiť nejaký div. Doliehal na ňo mnohými otázkami, ale on mu neodpovedal. Stáli tam aj veľkňazi a zákonníci a vášnivo na ňo žalovali. Herodes so svojimi vojakmi ho zneúctil, urobil si z neho posmech, dal ho obliec do lesklých šiat a poslal ho nazad k Pilátovi. V ten deň sa Herodes a Pilát spriatelili. Predtým boli totiž nepriateľmi. Pilát zvolal veľkňazov, popredných mužov a ľud a povedal im: Priviedli ste mi tohto človeka ako buriča ľudu. Ja som ho pred vami vypočul a nenašiel som na tomto človekovi žiadnu vinu, z ktorej ho obviňujete. Ale ani Herodes, lebo nám ho poslal späť. Hľa, neurobil teda nič, za čo by si zasluhoval smrť. Potresem ho teda a prepustím. Na každé sviatky im totiž musel prepustiť jedného. Tu skríkli s celým zástupom: Vezmi tohto a nám prepust Barabáša! Toho väznili pre akúsi vzburu v meste a pre vraždu. Pilát k ním znova prehovoril, lebo chcel Ježiša prepustiť. Ale oni kričali a volali: Ukrižuj! Ukrižuj ho! Prehovoril k ním tretí raz: Ale čo zlého urobil? Nenašiel som na ňom žiadnej viny, pre ktorú by zasluhoval smrť. Preto ho potrestcem a prepustím. Ale oni na neho dorážali veľkým krikom a žiadali, aby ho dal ukrižovať. Ich krik prevládol. Pilát sa rozhodol vyhovieť ich žiadosti. Prepustil teda toho, ktorý bol uväznený pre vzburu a vraždu. Ale Ježiša vydal ich z vôli. Keď ho už viedli, pristavili istého Šimona Kyrenejského, ktorý sa vracal z poľa, a položili na ňo kríž, aby ho niesol za Ježišom. Nasledoval ho veľký zástup ľudu i žien, ktoré nad ním kvílili a oplakávali ho. Ježiš sa obrátil k ženám a povedal: Céry jeruzalemské, nenariekajte nado mnou, ale radšej plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi, lebo hľa, prichádzajú dni, v ktorých sa bude vravieť blahoslavené neplodné a životy, ktoré nerodili, prsia, ktoré nekojili. Vtedy začnú hovoriť vrchom: Padnite na nás, a kopcom: Prikryte nás. Lebo keď toto robia so zeleným stromom, čo sa bude diať so suchým? Viedli s ním aj dvoch zločincov, aby ich spolu s ním popravili. Keď prišli na miesto, ktoré sa volá Lebka, ukrižovali ho a s ním aj zločincov, jedného zprava, druhého zľava. Ježiš povedal: Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia.
Potom si rozdelili jeho šaty a losovali o ne. Ľud tam stál a díval sa. Poprední muži sa uškľabovali a vraveli: Iných zachraňoval, nech zachráni aj seba, ak je Kristus pomazaný Boží, ten vyvolený. Posmievali sa mu aj vojaci, ktorí prišli a podávali mu ocot. Hovorili: Zachráň sa, ak si židovský kráľ. Nad ním bol nápis: Toto je židovský kráľ. A jeden zo zločincov, ktorí s ním viseli, sa mu rúhal a hovoril: Či ty nie si Kristus? Zachraň seba i nás. Ale druhý ho takto zahriakol: Ani ty sa nebojíš Boha, hoci si takisto odsúdený? Lenže my spravodlivo dostávame zaslúžený trest, ale tento neurobil nič zlé. Potom povedal: Ježiš, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Ježiš mu odpovedal: Amen, hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji. Bolo okolo 6. hodiny a nastala po celej zemi tma až do 9. hodiny. Slnko sa zatmelo a chrámová opona sa na poli roztrhla. Tu zvolal Ježiš silným hlasom: Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. A keď to povedal, dokonal. Keď stotník videl, čo sa stalo, oslavoval Boha hovoriac: Naozaj, tento človek bol spravodlivý. A všetky zástupy, ktoré sa zbehli na toto divadlo a videli, čo sa stalo, bili sa do prs a vracali sa domov. Všetci jeho známi však stáli obďaleč. I ženy, ktoré ho nasledovali z Galileji, sa na to pozerali. Tu istý muž menom Jozef, člen veľrady, dobrý a spravodlivý muž z judského mesta Arimatie, ktorý nesúhlasil s ich radou a skutkami, ale očakával Božie kráľovstvo, prišiel k Pilátovi a vyžiadal si Ježišovo telo. Keď ho sňal, zavinul ho do plátna, uložil do hrobu vytesaného v skale, v ktorom ešte nikto nikdy neležal. Bol prípravný deň a už nastávala sobota. Sprevádzali ho ženy, ktoré prišli s Ježišom z Galilei. Videli hrob aj to, ako bolo uložené jeho telo. Potom sa vrátili a pripravili voňavé oleje a masti. Ale v sobotu podľa prikázania odpočívali. Kapitola 24. V prvý deň po sobote včas ráno prišli k hrobu a priniesli voňavé oleje. Našli kameň odvalený od hrobu. Keď vošli dnu, nenašli telo pána Ježiša. Keď nad tým rozpačito uvažovali, zastali pri nich dvaja muži v žiarivom odeve. Ženy sa preľakli a sklonili tváre k zemi. Ale muži im povedali: Prečo hľadáte živého medzi mŕtvými? Nie ho tu, vstal z mŕtvych. Spomente si, ako vám rozprával, keď bol ešte v Galilei. Syna človeka musia vydať hriešnikom do rúk a ukrižovať ho. Ale tretieho dňa musí vstať z mŕtvych. Tu si spomenuli na jeho slová, vrátili sa od hrobu a všetko to zvestovali 11 i všetkým ostatným. Bola to Mária Magdaléna, Johana, Mária Jakubova a ostatné s nimi, ktoré to rozprávali apoštolom. Ale tým sa zdali tieto slová ako číry nezmysel a neverili im. No Peter vstal a bežal k hrobu. Keď sa nahol, videl tam len plachty. Odišiel domov s úžasom nad tým, čo sa to stalo. V ten istý deň dvaja z nich išli do dediny zvanej Emauzy, ktorá bola od Jeruzalema vzdialená na 60 stadií. A zhovárali sa o všetkom, čo sa udialo. Ako sa tak zhovárali a navzájom dohadovali, priblížil sa k ním sám Ježiš a šiel s nimi. Ich oči boli zdržiavané, aby ho nepoznali. I spýtal sa ich: O čom sa takto idúcky zhovárate? A oni sa zronení zastavili. Jeden z nich menom Kleofáš mu povedal: Ty si varí jediný návštevník Jeruzalema,
ktorý nevie, čo sa tam po tieto dni stalo. On sa ich spýtal. A čo? Odpovedali mu. To, čo sa stalo s Ježišom Nazareckým, ktorý bol prorok mocný v čine i v reči pred Bohom aj pred všetkými ľuďmi. Ako ho veľkňazi a naši prední muži dali odsúdiť na smrť a ukrižovali. A my sme dúfali, že on vykúpi Izrael. Dnes je však už tretí deň, ako sa to všetko stalo. Niektoré z našich žien nás už vydesili. Pred svítaním boli pri hrobe a keď nenašli jeho telo, prišli a tvrdili, že sa im zjavili anjeli a tí im hovorili, že žije. Niektorí z našich išli k hrobu a zistili, že je to tak, ako povedali ženy. No jeho nevideli. Ježiš im povedal: Vy nerozumní, tupí srdcom na to, aby ste uverili všetko, čo hovorili proroci. Či nemusel Kristus toto všetko pretrpieť a tak vojsť do svojej slávy? A počnúc s Mojžišom cez všetkých prorokov, vykladal im, čo sa na ňho v celom písme vzťahovalo. Tak sa priblížili k dedine, do ktorej sa uberali, a on sa tváril, že ide ďalej. Ale oni na ňo naliehali: Zostaň s nami, lebo sa zvečerieva a deň sa schýlil. Vošiel teda, aby zostal s nimi. A keď sedel s nimi pri stole, vzal chlieb, dobrorečil, lámal a podával im. V tom sa im otvorili oči a spoznali ho. Ale on im zmizol. Tu si povedali: Či nehorelo v nás naše srdce, keď sa s nami cestou rozprával a vysvetľoval nám písma? A ešte v tú hodinu vstali a vrátili sa do Jeruzalema. Tam našli zhromaždených 11 a ostatných, čo boli s nimi. Títo hovorili: Pán naozaj vstal z mŕtvych a ukázal sa Šimonovi. Aj oni porozprávali, čo sa im cestou stalo a ako ho spoznali podľa lámania chleba. Kým o tom hovorili, on sám postavil sa doprostred medzi nich a povedal im: Pokoj vám. Ale oni zdesení a prekvapení sa domnievali, že vidia ducha. Povedal im: Čo ste prestrašení a prečo máte v srdci pochybnosti? Pozrite na moje ruky a nohy, že som to ja. Dotknite sa ma a presvedčte sa. Veď duch nemá meso a kosti a ja, ako vidíte, mám. Keď to povedal, ukázal im ruky a nohy. Pretože tomu stále od veľkej radosti neverili a divili sa, povedal im: Máte tu niečo na zjedenie? Podali mu kúsok pečenej ryby. Vzal si a jedol pred nimi. Potom im vravel: Toto sú moje slová, ktoré som vám vravieval, kým som bol ešte s vami. Musí sa vyplniť všetko, čo je o mne napísané v Mojžišovom zákone, u prorokov a v žalmoch. Vtedy im otvoril myseľ, aby chápali písma, a povedal im: Tak je napísané, že Kristus bude trpieť, tretieho dňa vstane z mŕtvych a v jeho mene sa bude všetkým národom, počnúc od Jeruzalema, hlásať pokánie na odpustenie hriechov. Vy ste toho svedkami. Hľa, ja vám posielam zasľúbenie svojho otca. Vy však zostaňte v meste, kým nebudete vystrojení mocou z výsosti. Potom ich vyviedol von až k Betánii, zdvihol ruky a požehnal ich. Keď ich žehnal, vzdialil sa od nich a vznášal sa do neba. Oni sa mu klaňali a s veľkou radosťou sa vrátili do Jeruzalema. A celý čas boli v chráme, chválili a velebili Boha.